Pani poslankyne, páni poslanci, pani kontrolórka, kolegyne, kolegovia, vítam vás na 6. zasadnutí mestského zastupiteľstva. Z dnešného zastupiteľstva sa ospravedlnili pán poslanec Končar a pán poslanec Križánek mladší, to znamená, je prítomných 9 poslancov, takže sme uznášania schopní. Pozvánku na dnešné mestské zastupiteľstvo ste obdržali s programom, ktorý je v nej. Dám hlasovať, kto je za tento program. Program 6. zasadnutia mestského zastupiteľstva v Giraltovciach. Kto je za, poprosím, nech dvihne ruku. Ďakujem, všetci boli za. Sú nejaké návrhy na doplnenie bodov programu? Pán poslanec Hruška. Ja len by som sa chcel spýtať, či by sa nedalo doplniť, aby ku Andríkovi bol ešte jeden človek na Stavernom hore. A tu nemá súvis s programom. Ako tak. Dobre, to môžeme potom, alebo mimo zastupiteľstva. Dobre. Čo sa týka bodov programu, čiže návrh na doplnenie bodu programu týkajúci sa parkovacej politiky v meste Giraltovce. Poprosím o poradie bodov, pán poslanec Križánek starší, kde by sme ho vedeli dať úplne nakoniec. Asi nakoniec. Čiže ako 12. bod pred interpeláciu. To znamená, 12. a 14. bod sa presúva. 12. bod bude parkovacia politika v meste Giraltovce. Kto je za toto doplnenie bodov programu? Kto je za, nech dvihne ruku. Ďakujem všetci. Konštatujem, že schválili. Je ešte nejaký iný návrh na doplnenie programu, pani poslankyňa Digoňová? Neviem, či to je priamo návrh, možno skôr otázka, sme rozprávali o tým materiál, čo sme dostali na minulom zastupiteľstve, či budeme v bode rôznom o tom rozprávať. V bode rôznom, áno. Dobre, tak netreba to. Dobre. Ďakujem. Takže ďalším bodom programu je kontrola plnenia uznesení z 5. zasadnutia mestského zastupiteľstva. Poprosím pani prednostku. Pardon. Komisie. Áno, do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Vargu, pána poslanca Kimakfejka a pána poslanca Žultáka. Za overovateľov zápisnice navrhujem pani poslankyňu Eliášovu a pani poslankyňu Hoškovú a za zapisovateľa zápisnice pani Bakalárovú. Kto je za? Prosím, nech dvihne ruku. Ďakujem všetci. Takže jednohlasne. Do návrhovej komisie ste schválili pána poslanca Vargu, pána poslanca Kimakfejka a pána poslanca Žultáka. Za overovateľov zápisnice pani poslankyňa Eliášova, pani poslankyňa Hošková a zapisovateľom je pani Bakalárová. Ďakujem, takže teraz poprosím o kontrolu plnenia uznesení z 5. zasadnutia mestského zastupiteľstva. Tak dobrý deň. Pán primátor, pani zástupkynia, kontrolórka, zapisovateľka, poslanci a poslankyne, všetci prítomní. V rámci kontroly predkladám kontrolu plnenia uznesenia z 5. zasadnutia mestského zastupiteľstva. Vzhľadom k tomu, že tento materiál ste dostali všetci aj v elektronickej podobe, tak vlastne uznesenia číslo 89, 90, 91, 90, 91, 95, 96 boli schválené. A uznesenia číslo 93 a 94 boli vzaté teda na vedomie. Nič viac by som k tomu asi nepovedala, lebo konkrétne tam nebolo potrebné niečo pridať, informovať, takže všetko bolo schválené alebo zobraté na vedomie. Tak, nemáte nejaké otázočky k tomu? Predmetnú kontrolu plnenia uznesení mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Takže ak nie sú otázky, ďakujem. Ďalším bodom programu je
návrh na schválenie spôsobu prenájmu nebytových priestorov vo vlastníctve mesta Giraltovce, nachádzajúcich sa v budove Centra voľného času na ulici Fučíkovej, a to priestory klubovne v prospech neziskovej organizácie Jar života, formou prípadu hodného osobitného zreteľa. Poprosím pán Čabala o predloženie návrhu. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predkladám vám návrh na schválenie spôsobu prenajmu nebytových priestorov o vlastníctve mesta Giraltovce, nachádzajúcich sa v budove Centra voľného času na ulici Fučíkovej, priestory v klubovne, prospech Jar života, ako prípad hodne osobitného zreteľa. Dané priestory sa nachádzajú, alebo teda využívali klub dôchodcov. Predtým tieto priestory tak trošku aj dala dokopy práve organizácia Jar života, časom, kedy či už kvôli covidu alebo kvôli iným problémom tieto priestory odovzdala naspäť mestu. A teraz na základe nejakého asi rozširovania svojej činnosti požiadala naspäť o prenájom týchto priestorov. Pretože tieto priestory môžu aj naďalej využívať aj dôchodcovia. Aj to v minulosti tak prebiehalo, tak navrhujeme, aby sa tieto priestory danej organizácii prenajali. A formou osobitného zreteľa kvôli tomu, že vlastne rozširujú oni svoju činnosť a nemáme žiadosti na prenajom týchto priestorov. Mestu mimo nájmu vzniknú ešte, teda znižia sa náklady za energie, ktoré sú v danej budove vysoké. Zároveň Jar života ešte požiadala aj o modernizáciu časti klubovne, plánuje rozšíriť chodbu a toalety na bezbariérové a pripraviť bezbariérovú sprchu pre klientov, čo znova trošku skultúrne dané priestory. Tieto úpravy bude robiť na vlastné náklady. Tak asi k tomuto všetko. Jar života je neverejným poskytovateľom sociálnych služieb. S tým bude mať súvisť aj jeden z nasledujúcich bodov. Poskytuje sociálne služby pre občanov mesta Giraltovce, ale aj s bydliskom mimo územia mesta Giraltovce. Ale myslím si, že táto organizácia v rámci Giraltovec zaplnila tú dieru na trhu, kde je dobré, že niekto o týchto ľudí sa stará, poskytuje im služby. Takže osobne vieme, že Jar života je dobrý klient, preto aj tento návrh predkladáme. Sú nejaké otázočky k tomuto bodu? Ak nie sú, dám hlasovať. Kto je za, aby mestské zastupiteľstvo v Giraltovciach schválilo spôsob prenájmu nebytových priestorov vo vlastníctve mesta Giraltovce, nachádzajúcich sa v budove Centra voľného času na ulici Fučíkovej, a to konkrétne priestory klubovne s výmerou 56,4 m štvorcového v prospech neziskovej organizácie Jar života na základe paragrafu 9 odsek 2 písmeno a zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov za cenu 5 eur za meter štvorcový a rok, spolu vo výške 282 eur z dôvodu prípadu hodného osobitného zreteľa trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov. Kto je za, poprosím, nech dvihne ruku. Ďakujem, jednohlasne. Ďakujem. Ďalším bodom je bod číslo 5, a to návrh na prijatie úveru vo výške 115 778 eur na pokrytie kapitálových výdavkov. Poprosím pani inžinierka o predloženie návrhu. Ide o úver na vykrytie tých aktivít, o ktorých sme sa bavili už aj predtým. V rozpočte to bolo schválené, avšak neschváľovali sme úver ako taký. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, ostatní prítomní. Predkladám návrh na schválenie investičného úveru na vykrytie kapitálových aktivít
rozpočte mesta Geraldice na rok 2023 v sume 115 788 eur. V materiálu ste obdržali také zhrnutie jednotlivých ponúk, ktoré sme dostali z Prima banky Slovensko, Všeobecnej úverovej banky a ČSOB. Z Prima banky Slovensko sme dostali 3 ponuky. Dve sú na municipálny úver Klasic, to je terminovaný úver na 5 rokov a na 10 rokov a jedna je na municipálny úver Univerzál, ktorý je na 10 rokov a s možnosťou odborného načerpávania. Pri 5-ročnom úvere je úroková sadzba 12-mesačnej Euribor plus 0,8%. Pri 10-ročnom 12-mesačný Euribor plus 1% a rovnako aj pri municipálnom univerzálnom úvere 12-mesačný Euribor plus 1%. Poplatky za poskytnutie úveru sú 0,25% z prijatého úveru, alebo teda poskytnutého úveru z banky. V našom prípade by to bolo 289,47 eur. Poplatok za správu úveru nie je, ani za úverový účet. Monitorovanie úveru je 0,1% do dostatku 31.12. Raz ročne sa platí tento poplatok. Poplatok za predčasné splatenie úveru je 5%. Prvé dva, teda terminované úvery sú bez záväzkovej provízie a pri municipálnom úvere Univerzál je 0,6% nevyčerpanej sumy záväzková provízia. Z VUB sme dostali dve ponuky, terminovaný úver na 5 rokov a na 10 rokov. Pri 5-ročnom tam je, sú rôzne ponuky zase s trojmesačným Euriborom, kde je trojmesačný Euribor plus 0,99% úrok, 6-mesačný Euribor je plus 0,94%, 12-mesačný Euribor plus 0,85% alebo fixný úrok počas celej doby splácania 3,99%. Pri 10-ročnom úvere zase sú rôzne možnosti. Pri 3-mesačnom Euribore je to plus 1,38%, 6-mesačný Euribor plus 1,35%, 12-mesačný Euribor plus 1,19% alebo fixný úrok 4,23% počas celej doby splácania. Poplatky za prijatie úveru nie sú žiadne ani za správu úveru. Za úverový účet je 300 eur za mesiac, čiže pri 5-ročnom by to bolo 360 eur počas celej doby a pri 10-ročnom 720 eur. Monitorovanie úveru nie je predčasnej. Za predčasné splatenie nie je poplatok, ani záväzková provízia nie je žiadna, ale keď ste si pozreli, tak VUB má síce 0% za predčasné splatenie, ale pri predčasnom splatení úveru alebo jeho časti môžu vzniknúť refinančné náklady banky na úhradu pre mesto. Čiže nejaký poplatok tam bude, len nevyčíslili to. Aj som zisťovala, aký asi, nedozvedela som sa. Čiže neviem to predpokladať. ČSOBčka nám poslala tiež dve ponuky na 5-ročný alebo na 10-ročný úver. Pri 5-ročnom sú tu dve možnosti.
jednomesačný Euribor plus 2,61%, alebo fixný úver, úrok počas celej doby splácania 5,72%. Pri 10-ročnom je to jednomesačný Euribor plus 2,61% a pri fixnom úroku 5,61%. Splácanie mesačných splátkach, všetky tieto návrhy boli, som zabudla povedať, bez zabezpečenia vo všetkých bankách. Čo je to bečkama za prijatie úveru 500 eur? 0,10% zo zostatku úveru ročne je poplatok za správu úveru. Za úverový účet je 4,50 mesačne, čiže pri 5-ročnom to bolo 270 eur a pri 10-ročnom 540 eur. Poplatok za monitorovanie nie je. Pri predčasnom splatení je 4% z hodnoty predčasne splatenej sumy a záväzková provízia je 0,25% z nevyčerpanej sumy. Čo sa týka preplatenia na úrokoch, Prima banka 5-ročný úver uvádzajú v ponuke, že by bolo preplatenie o 12 945 eur, pri 10-ročnom 27 694 eur, vo Všeobecnej úverovej banke, neviem, tu je toho trochu viac, pri 3-mesačnom Euribore tam by bolo preplatenie pri 5-ročnom 12 769 eur, pri 6-mesačnom Euribore 13 815 eur, pri 12-mesačnom Euribore 14 283 eur a pri fixe 12 125 eur. Pri 10-ročnom úvere by bolo preplatenie pri 3-mesačnom Euribore 28 783 eur, pri 6-mesačnom 31 157 eur, pri 12-mesačnom 31 687 eur a pri fixe 26 411 eur. V ČSOBčke by bolo preplatenie pri 1-mesačnom Euribore pri 5-ročnom úvere 17 224 eur, pri fixe 17 619 eur a pri 10-ročnom úvere by bolo preplatenie pri 1-mesačnom euribore 35 673 eur a pri fixe 35 762 eur. Z toho vychádza finančne aktuálne najlepšie úver Všeobecnej úverovej banky s fixným úrokom, kde je preplatenie 12 125 eur, alebo aj ten trojmesačný Euribor, tam je preplatenie 12 769 eur, alebo z Prima banky na 5 rokov, kde je preplatenie 12 945 eur, čo je počítané s aktuálnym Euriborom. Vývoj Euriboru je teraz zatiaľ ešte rastúci pravdepodobne podľa prognóz do konca aktuálneho roku, teda roku 2023, by ešte mal Euribor mierne narastať. On sa pohybuje, no akože má také sinusoidy, teda raz ide trošku vyššie, raz nižšie, a predpoklad je, že v roku 2024 by mal začať klesať. Ale v tom preplatení je aj poplatok za účet, poplatok za vedenie, je to všetko, toto sú len úroky, takže ešte aj toto by bolo dobre. No, teraz musíme vyčistiť aj to
úver môže byť najvýhodnejší, lebo 12 125 eur preplatenie je najnižšie, ale či je v tom zaradený teda poplatok za účet, monitorovanie a tak ďalej. No, no to som uvádzala v tej tabulci, tam ten poplatok za účet v búbke, akože ČSOBčka mi príde podráha. Takže myslím si, že by sme sa mali zaoberať úverom z primár banky alebo všeobecnej úverovej banky. Vo všeobecnej úverovej banke tam sú tie poplatky za účet úverový, no a v primár banke je poplatok za poskytnutie úveru a za monitorovanie. V primár banke dokopy to je okolo 500 eur. Monitorovanie. V priebehu 5 rokov, a to znamená, VUBčka má ročne, nie. Ročne 360. Ročne. To je celková suma? Pardon, počas celej doby, hej, aj tam to je počas celej doby. Tak potom vyzerá, že tá VUBčka je najvýhodnejšia s 5-ročným terminovaným úverom. Aký je rozdiel medzi VUBčkou a primár bankou, keď sa bavíme o 5 rokov alebo 10? 5. O 5 rokov. O koľko je väčšie preplatenie vo VUBčke? V Prima banke to vyjde okolo 800 eur. Naviac, viac. Oproti VUB. Ale je to také relatívne, lebo neviem, jak sa bude vyvíjať Euribor. Keby začal Euribor klesať, tak vyjde výhodnejšie Prima banka, jak fix. Ja len si myslím, že by sme mali zvoliť aj tak Prima banku, lebo aj keď je tam taký rozdiel minimálne 800 eur, čo je nič, ale... Hovorím, kebyže budú rast ďalej tie hodnoty výboru, tak výhodnejšie je fix. Ale keď začnú klesať, no tak potom je lepšie ten 12-mesačný výbor, lebo predsa je to 5 rokov. Takže ten pohyb tam môže byť. Zatiaľ je predpoklad, že v roku 2024 by mal, teda už koncom roku 2023 by mal začať klesať, ale či to bude tak? Vývoj je otázny, že aké sú návrhy páni poslanci. Pán poslanec Barga. Na mestskej rade sme rozprávali, že v prípade Prima banky máme klauzulu zmluve, že musíme ich žiadať o súhlas, aby sme mohli načerpať úver niekde inde. Ak by sme ten súhlas nedostali, tak ako keby Prima banka je oprávnená zvýšiť ako keby úrokovú sadzbu. No, ja som potom aj na rade hovorila, že som to hneď zisťovala a dostala som odpoveď, že teda ten súhlas by udelili. A to navýšenie sa týka porušenia konkrétnej zmluvy, čiže tie úvery, ktoré tam máme, tie by... Čiže nebol by za celý balík, ktorý máme z Prima banky, iba v tomto jednom prípade, ak by teda sme sa rozhodli do toho bez ich súhlasu. Dobre. A čo sa týka ešte možno, že nie v tejto fáze, že keď vybereme nejaký úver, že ktorý je najvhodnejší, či by sme sa nemali ešte povedať teda raz, lebo to bolo pred 3 mesiacmi, keď sme schvaľovali rozpočet, pred 2, že vymenovať tie položky, ktoré chceme v rámci kapitálov vykryť týmto úverom. Máš to, Ivetka? Mám. Bytový dom na ulici Dukelskej, dofinancovanie 64 684 eur. Spolufinancovanie ku projektu rekonstrukcia pavilónu A základná škola 16 574 eur. Spolufinancovanie modernizácia a rekonstrukcia domu kultúry 10 000 eur. 5000 eur nákup strojového vybavenia školská jedálej materská škola a 6000 rekonstrukcia učebníc základná škola. Ešte parkovisko na ulici Záhradnej 13530 z iných? Z prostriedkov TKL. Parkovisko ktoré? Nie. Parkovisko pri DSS je z tej sumy. Ja ešte parkovisko, pardon, ja som myslela toto. Hej. 13.
Tam ide o doplatenie alebo... Doplatenie, to je doplatenie za pozemok. Časť sme zaplatili minulom roku a časť v tomto roku, lebo neboli finančné prostriedky na uhradenie celých struktúr. Čiže tá suma 115 788 eur, o ktorej uvažujeme, je zložená z týchto čiastok. Spolufinancovanie bytového domu na ulici Dukelskej, spolufinancovanie rekonštrukcie pavilónu A základnej školy, rekonštrukcia učební základnej školy, spolufinancovanie modernizácia a rekonštrukcia domu kultúry, spolufinancovanie pozemok na ulici Záhradnej za účelom vybudovania parkoviska a nákup strojového vybavenia školskej jedálne pri materskej škole. V celkovej sume 115 788 eur. Ešte možno taká dôležitá informácia. Po prijatí tohto úveru by úverová zaťaženosť mesta bola 24,8%. A predpokladaná dlhová služba, keďže nevieme ešte, jak budú presne úroky, 12,65%. Ja tu by som ešte poprosil, vlastne ďalší bod programu je stanovisko hlavnej kontrolórky ku prijatiu úveru predtým, než sa rozhodnete, aby sme vedeli, aký postoj má k tomu hlavná kontrolórka. Poprosím, Vedka, keď môžeš na chvíľku. V súlade s paragrafom 17 odsekom 14 zákona 383 z roku 2004 rozpočtových pravidlách hlavný kontrolór je povinný preveriť dodržanie podmienok pre prijatie návratných zdrojov financovania. Mesto spĺňa obidve podmienky, čiže objem skutočných bežných príjmov z prechádzajúceho roka, z ktorého sa vypočítal skokový podiel dlhu obce. Bol v roku 2020 na 5 385 677 eur. Objem skutočných bežných príjmov po odrátaní všetkých účelov viazaných transferov bolo 3 299 279. Sumy, celková suma dlhu pred prijatím úveru a po prijatí úveru ani v jednom neprekračuje zákonom stanovených 60%. A takisto suma ročných splátok je v limite do 25% z bežných príjmov po odratání účelových prostriedkov, čiže mesto spĺňa podmienky pre prijatie návratných zdrojov financovania. Suma rozdielna oproti tomu, čo hovorila vedúca finančného oddelenia, je v tom, že zarátala som tam aj to z ministerstva financií, ktoré bude treba... Ja som to tiež zarátala, ale to je až roku 2024, ale rok 2022 verieme. Hej, dobre. No a môj postoj, čo sa týka čísel je v poriadku, čo som vravela už v novembri, keď sa prijímal návrh rozpočtu, tak otázne je, že či bude stačiť táto presná suma kapitálových výdavkov, či neprekročíme spolufinancovanie, čo sa javí ako pomerne dosť veľká hrozba v meste, pretože nevieme dodržiavať kapitálový rozpočet tak, ako treba. Je tu fix na spolufinancovanie bytovky, je tu fix na pozemok. Otázne je pri rekonštrukcii domu kultúry, kde sa už aj rozprávalo predtým, že je to ako povinná spolúčasť, rátalo sa tam aj s nejakými pracami naviac. Otázne je, že keď sa vlastne pustí do rekonštrukcie domu kultúry, tak boli plány, že sa zrobia nejaké veci naviac. S týmto sa tu neráta. Čiže môžete rád, alebo je to taká hrozba, že v priebehu roka vznikne tlak na dofinancovanie ďalších vecí, na čo chcem upozorniť dopred. Takisto pri rekonštručných prácach. Tento rozpočet bol prekladaný už v novembri, dnes je apríl. Neviem, do akej miery je jasné, že tá suma spolufinancovania bude taká, že nebude prekročená. Takisto pri vybavení učební a vybavení školskej jedálne. Takže chcela by som aj apelovať na zastupiteľstvo, aby trvali na dodržaní kapitálových výdavkov a rozpočtu tak, ako je predložený. Aby nepristúpili na navýšenie predtým, alebo následne, aby boli vopred informovaní, keby hrozilo, že sa bude mať prekročiť, alebo že nestačia prostriedky. Čo sa týka jednotlivých rozpočtov, ako spolufinancovanie rekonštrukcie pavilónu a takisto domu kultúry, je vypísané verejné obstarávanie. Uvidíme, aké ceny
budú vysúťažené oproti predpokladanej hodnote zákazky. By ma lepšie doplnil inžinier Mati, ale nie je tu. Takže naozaj ja neviem povedať, či to spolufinancovanie bude len 10 tisíc, ale o tom samozrejme budete informovaní a zaujmete stanovisko. Teda či áno alebo nie, či to robíme alebo nie. Podľa ponúk, ktoré dostaneme. Naozaj teraz vopred vám neviem povedať. Čiže určite do toho nepôjdeme, keď bude hroziť spolufinancovanie, teraz naozaj vymyslím si čiastku, že z 10 tisíc vyskočíme na 30 tisíc. Bez vášho vedomia a súhlasu sa to urobiť nedá. Takže jednoducho budú vám predložené výsledky verejného obstarávania a podľa toho sa rozhodneme, čo robíme a čo nie. Pán poslanec Cap. Nebolo by lepšie sa vrátiť k tomu úveru, keď budú výsledky toho verejného obstarávania, aby sme potom vedeli presné sumy. Bolo by dobre sa tým zaoberať, lebo to spolufinancovanie toho bytového domu nám už hrozí, že budeme platiť penále. Tam bola faktúra splatná už ku koncu februára a zatiaľ sme to neuhradili. Ide o tento bytový dom vedľa mestského úradu, kde vlastne spoločnosť PHS sme doslovne poprosili o predĺženie termínu splatnosti a ani ten sme nedodržali. Ide o čiastku 64 684 eur. Viem, že ak aj schválite úver, ale nebude čerpaný, dobre tomu rozumiem, kým neprebehne verejné obstarávanie, kým nebudeme mať výsledky. Takže vieme, ja si myslím, že nie je problém so schválením úveru. Pani kontrolórka, aký má na to názor? Problém nie je, len dopredu upozorňujem, že napríklad aj to, čo nám vlastne tu vyskočilo, to spolufinancovanie bytovky, boli ste tu viacerí, že vlastne ako k tomu prišlo, že následne po zrealizácii bolo zastupiteľstvo vyzvané na dodatočné schválenie rozpočtu, nebol to prvýkrát, druhýkrát ani tretíkrát, že takto boli predkladané navýšenia kapitálových výdavkov, pamätáte si na to, tak preto vás chcem vyzvať, aby fakt, keď nebude zastupiteľstvo prísnejšie strážiť, aby nepristupovali na následné úpravy rozpočtov, tak budeme do nekonečna pred sebou váľať, že musíme následne niečo dofinancovať a podobne. Kvôli tomu to hovorím jasne, že sa to... Tým nemám problém, áno, ja si myslím, že tak sme si povedali aj na prvých zasadnutiach mestského zastupiteľstva, že budeme postupovať korektne, takže pani poslankyňa Digoňová. Ja chcem reagovať na pani kontrolórku, no nemyslím, že my sme tu nejakí policajti, ktorí by mali niečo strážiť, lebo to je zaujímavé na všetkých, nie len poslancov, takže myslím si, že tak vedenie mesta ako poslanci a všetci zamestnanci, ktorí sú tu, by si to mali strážiť, to je námarko toho, čo si povedala teraz. Je nezmysel uvažovať o tom, že čo bude, keď bude, lebo momentálne je stav, aký je, vieme, že ten úver treba schváliť, tak ja by som kolo toho veľmi nešpekulovala. Ja sa skôr chcem vrátiť ku pani vedúcej finančného oddelenia. Ja nie som žiadny vyčudovaný ekonom, ale nech mi to hlava neberie, ako je to možné, keď my máme väčšinové úvery v Prima banke, že nám lepšie podmienky dáva VOBčka ako Prima banka, to daj, ja nie som schopná celkom dobre pochopiť. Ešte keď prepáčeš, ešte jednu otázku položím a potom, keď mi môžeš odpovedať. To je prvá vec. A druhá vec, my sme už spravili pri schválení toho úveru, čo sme riešili do nedávna, či budeme to schopné ako také splácať všetky tie finančné transakcie, ktoré musíme zaplatiť, tak by som sa chcela spýtať, lebo ja som nejak z toho nepochopila, aké budú mesačné splátky, keby sme pristúpili alebo ku Prima banke, alebo ku tej VOBčke, neviem, či to nakoniec bude ten fix, či 5 rokov, ale či to nezaťaží mesto na to, aby sme vôbec fungovali, že či aj o to mesto uvažovalo, či budeme schopné tie zaovery dať dokopy, tak aj nejak fungovať. Toto som tu zatiaľ nepočula, tak keby si nám mohla to nejak dať do obrazu. Splácanie je zahrnuté potom v bode číslo 8, to je návrh na úpravu rozpočtu, kde sme práve počítali s tým, že ak sa príjme úver, dobre, nevedeli sme presne podmienky, ktorý z týchto, ktorá zo 7 ponúk to bude, ale v návrhu rozpočtových opatrení je počítané so splácaním istiny úveru. Iveta, k tomu poprosím ešte informácie. Ak
kým ešte začneš, lebo práve to bola otázka aj na Mestskej rade, samozrejme, keď berieme úver, vieme ho splácať. Čiže toto je legitímna otázka, ale na ňu máme pripravené opatrenia v rámci rozpočtového opatrenia. No v rozpočtovom opatrení máme plánovaných zhruba 5000 na splátky úrokov na tento rok. A 15 500 na splátku istiny, čo sa týka tohto úveru, o ktorom sa bavíme. No a samozrejme tie splátky úrokov sa budú znižovať tak, ako sa bude znižovať istina. Takže je predpoklad, že každý rok akože bude menej tých úrokov, ale to teraz no. A nedali sa Prima banka vyboxovať lepšie podmienky, lebo ja jednoduchne Prima banky, aby sme si u nich zobrali ten úver a nebo veľbe, keď to dobre v hlave počítam. Tak oni nie sú schopní na to, ja som také VUBčka, alebo ja som trošku zvýhodnené. Keď som dostala tie ponuky, tak samozrejme som zisťovala, či by nedali aj oni lepšiu ponuku. Povedala som im, že dostali sme ponuky z iných bank a teda sú aj lepšie niektoré ako ich. Tak pýtala som sa napríklad aj na ten fix, tak oni fix vôbec neponúkajú. A Euribor, oni pracujú s zamestnávateľom Euriborom. Takže že nie. Ono tá úroková sadzba, tá pevná úroková sadzba je lepšia ako vo VUBke, len tam je možnosť tých iných Euriborov, tých menších, len tam zase, keby začal klesať Euribor, tak je výhodnejší ten 12-mesačný, ten ročný, lebo fixuje tu, teda keby začal klesať, je výhodnejší menší, ale kým rastie, tak je výhodnejší ten ročný, lebo fixuje tú sadzbu. Takže nenarastá potom. Keď môžem ešte záverečnú otázku, lebo som sa nejak tam stratila. Jaký je pre nás najvýhodnejší term momentálne? Aby momentálne 12-mesačný Euribor je najvýhodnejší. Prima banku? Lebo nebude narastať. Alebo ten fix potom zvuky. Medzi tými dvoma by som ja rozhodovala. Tak ja chcem poprosiť, aby si nám ty ako finančná povedala, že ktorý, lebo ja neviem ktorý. Aktuálne sa javí najvýhodnejší ten zvuky. Keby rastol ten Euribor ďalej, tak je najvýhodnejší ten fix. Ale keď začne v priebehu roka alebo pol roka klesať Euribor, potom možno by sme rozmýšľali, že prečo sme nechválili. Ťažko je teraz rozhodovať. Ono je to tak na jednej úrovni, by som povedala, asi zhruba. Pán poslanec Varga. Veď máme finančnú komisiu. Marek, aké je vaše stanovisko? Možno by sme sa vedeli posunúť ďalej. Ešte tam bolo ten slide dozadu, tam je nejakých, po prijatí tohto úveru budeme mať ročné splátky na úvery 419 tisíc eur, to je možno odpoveď pre teba. Hej. Mhm. Takže takto sa to aktuálne javí. Poprosím pán poslanec Cap. Čo sa týka finančnej komisie, my sme si to prešli, my sme taktiež za tie dva ponuky, buď že tá VUBka, kde je fixný úrok, alebo ten 12-mesačný Euribor, čo sa týka Prima banky, ale tak, jak pán Hruška povedal, že sú dôležité vzťahy a možno je dôležitá aj komunikácia s tou bankou, jak sú flexibilní, čo sa týka možno vybavenia nejakých vecí. Rozdiely sú minimálne, poplatkov skoro žiadne, a v úrokoch, pokiaľ pôjde Euribor dole, tak je výhodnejšia Prima banka. Neviem, čo pôjde. Čiže ja možno by som išiel skôr do tej Prima banky. Máme tam všetky úvery. Stanovisko bolo také, buď Prima alebo VUBka s fixom. Mohol by som ešte? Pán poslanec Hruška. Zdravím. Ja by som zvolil určite Prima banku, hovorím za seba, lebo Euribor pôjde po druhom pol roku, ako na druhý pol rok pôjde dole, vec je jasná. Lebo aj stavby sú teraz pozastavované, všetko, a všetko to začína rozbehovať po lete. Takže ja osobne si myslím, že ten Euribor pôjde dole a výhodnejšie pre nás je určite Prima banka, jak je VUBčka, alebo tak, ako hovorí pán Cap, Marek, rozdiel
je minimálny a nikto to nevie teraz presne vypočítať, jak by to malo byť. Lebo nemáme istoty a nemáme to tak, že áno, že máme garantovaný na 5 rokov alebo 10. Hej, toto tu je presne len fikcia, čo je od robená od brucha. Hej, lebo nedá sa presne teraz vypočítať ani jeden, ani druhý, ale určite by som sa ja prikláňal k Prima banke, len z jedného dôvodu, že my si musíme budovať vzťahy, že by sme nemali problém. Dobre, možno tu teraz nemáme až taký dobrý, to nie je rozdiel v tisícoch, je to rozdiel pár korún, až nemáme možno taký, ale keď budeme spolupracovať s bankou, potom pri ďalšom úvere, lebo mesto bude brať druhý úver, tretí úver, štvrtý úver, piatý úver, takže pri ďalšom úvere by sme mohli banke potom dať protiponuky a nech tým dať čo spravia. Hej? A keby že nám nechceli spraviť lepšiu, lebo každý má dno. Hej? Oni tiež majú tabuľku, jak môžu ísť, jak nemôžu ísť. Keby nám nechceli, tak potom by sme mohli rozmýšľať o iných bankách, ale ja hovorím, toto tu je rozdiel minimálny, hej? Že to sa nedá ani presne vypočítať na vlast. Takže asi tak. Pán poslanec Varga. Dobre, tak ja dám návrh, aby sme teda hlasovali o tom úvere v Prima banke. On aktuálne vyzeral asi okolo 600-700 eur v celkovom na čítaní drahší. Tak, 800 eur, to myslím, že je v poriadku. Argumenty tu zazneli. Pre nás bude skôr možno dôležité naviazať na pani kontrolorku, aby sme teda zvládli potom viac menej tie verejné obstarávania, aby sme teda sa tým spôsobom nevracali možno do minulosti, keď sme poslanci boli konfrontovaní s tým, že už tu máme postavené niečo, už to treba iba dofinancovať, lebo tá bytovka nastala zhruba nejakých 40% naviac, takže toto bude pre nás zložitejšie. Takže ja dávam návrh na schválenie úveru od Prima banky, ten druhý najvýhodnejší v poradí. Na 5 rokov. Na 5 rokov. Municipálny úver klasik na 5 rokov. Tam nie majú len tú ponuku 12 mesačný Euribor plus 0,8%. Dobre, takže pani poslankyne, páni poslanci, máme tu návrh na schválenie úveru vo výške 115 788 eur z Prima banky Slovensko. Typ úveru, municipálny úver, klasik s platnosťou 5 rokov, úroková sadzba 12 mesačný Euribor plus 0,8%. To je za prijatie tohto úveru. Ďakujem jednohlasne. Ďakujeme, Vetka. Áno, máme tu ešte návrh. 7. bodom je návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Giraltovce číslo 4 z roku 2023, ktorým sa mení a dopĺňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2023 o určení výšky príspevkov v školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Giraltovce. Poprosím ťa, Ivetka. Vieme, že bol schválený zákon. Návrh číslo 4 z roku 2023, ktorým sa mení rezolúcia číslo 1 z roku 2023 o určení výšky príspevkov v školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Giraltovce. Zmeny sa týkajú hlavne zmeny zákona s účinnosťou od 1.5.2023, kedy sa mení zákon číslo 544 z roku 2010 v dotáciách pôsobnosti Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky, kde bude na základe ktorého bude poukazovaná výška dotácií na stravu pre všetky deti v poslednom ročníku materskej školy, euro 40 na deň za dieťa v poslednom ročníku materskej školy, ktoré sa zúčastnilo výchovno-vzdelávacej činnosti a odobralo obed, teda stravu, tam je príspevok len na obed. A na základnej škole na prvom stupni 2,10 na deň za dieťa prvého stupňa základnej školy, ktoré sa zúčastnilo vyučovania a odobralo stravu a 2,30 na deň za dieťa druhého stupňa základnej školy, ktoré sa zúčastnilo vyučovania a odobralo stravu. Predchádzajúcom zastupiteľstve sme schvaľovali dotáciu mesta na stravu pre deti v hmotnej núdzi. Tým vlastne sa
toto Rušimesto už nebude povinné uhrádzať stravu za deti v hmotnej núdzi, keďže všetky deti už budú mať na základe tejto zmeny zákona uhrádzanú stravu. V rámci základnej školy. V rámci základnej školy. V týchto tabuľkách máte aj v tých posledných stĺpcoch napísané, koľko vlastne dopláca rodič podľa jednotlivých kategórií, aj čo sa týka materskej školy, aj čo sa týka základnej školy. Vlastne základná škola tam je s nulovým doplatkom, gymnázium ostáva a v materskej škole tam je to rozšpecifikované podľa toho, či ide dieťa do 5, ide o dieťa do 5 rokov, o dieťa do 5 rokov v hmotnej núdzi a dieťa v poslednom ročníku materskej školy. Áno, pani kontrolórka? Ja mám otázku ku zostatku z dotácie, ktoré sú vlastne v tých tabuľkách. Je možné zvýšiť správnu jednotku do výšky dotácie, aby nebolo 5 za euro 30, ale za 2,10, aby bol bohatší alebo niečo také? Lebo tam, čo je s tým vlastne zostatkom z dotácie? Tú dotáciu z mesta? V úprave máme dnes. Či dotáciu zo štátu? Áno, ten rozdiel 80 centov na obede. Že čo vlastne sa s tým plánuje? Bude sa vraciať do rozpočtu, alebo stane v škole, alebo stane v meste, alebo vlastne čo s tým bude? Nevieme? Tak myslím si, že nemá dôvod, aby to ostávalo v meste. No to určite neostane. Sú nejaké už prípisy alebo nejaké usmernenia, že čo s toho, čo s tým rozdielom, keď napríklad? A prečo to je tak urobené? Pani poslankyňa Digoňová. Prečo to je tak urobené, aby tam bol dostatok tej dotácie? To je plošne pre celú republiku a niektoré školy majú vyššie správne, takže tam akože je to na základe neviem, ktorého pásma. Neviem, ktoré pásmo je tam použité. Ale je to prvé finančné pásmo. Školka má druhé a... U nás, hej, ale to nie je len pre naše mesto. Hej, to je celé otvor. Čiže to všetky. Je to tu uvedené, že sa môže rozdiel použiť na skvalitnenie jedla, rozšírenie jedla, doplnkové jedlo alebo úhradu režijných nákladov. Sú ešte nejaké otázky k predmetnému všeobecne záväznému nariadeniu? Nie sú. A teda dávam hlasovať, kto je za uznesenie sa na všeobecne záväznom nariadení číslo 4 z roku 2023, ktorým sa mení a dopĺňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2023 o určení výšky príspevkov v školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Giraltovce. Kto je za? Ďakujem jednohlasne všetci. Poprosíme vedka zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 3, bod číslo 8. Predkladám zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 3 v súlade so sekom za písmenom B paragrafu 14 zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov predkladám mestskému zastupiteľstvu návrh na rozpočtové opatrenie, a to povolené prekročenie výdavkov pri dosiahnutí vyšších príjmov a presun rozpočtovaných prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu. V príjmovej časti na položke 231 zvýšenie rozpočtu o 3000 eur predaja automobilu Avia, na položke 322 zvýšenie rozpočtu o 2064 eur dotácia na rekonstrukciu učební, refundácia z roku 2020, celkové zvýšenie rozpočtu príjmov o 5064 eur,
Vo výdavkovej časti na položke 0,111 610 zníženie rozpočtu o 3850 € mzdové prostriedky správy mestského úradu. Na položke 0,111 620 zníženie rozpočtu o 1350 € odvody do poisťovní. Na položke 0,133 610 zníženie rozpočtu o 1030 € mzdové prostriedky matrika. Položka 0,133 620 zníženie rozpočtu o 390 € odvody do poisťovní. 0,176 zvýšenie rozpočtu o 5500 € úroky a poplatky banke z práve schváleného úveru. 0,310 610 zníženie rozpočtu o 1460 € mzdové prostriedky mestskej polície. 0,310 620 zníženie rozpočtu o 540 € odvody do poisťovní. 0,820 610 zníženie rozpočtu o 170 € mzdové prostriedky knižnica. 0,820 620 zníženie rozpočtu o 90 € odvody do poisťovní. 10,20 610 zníženie rozpočtu o 3064 € mzdové prostriedky na opatrovateľskú službu. 10,20 620 zníženie rozpočtu o 992 € odvody do poisťovní. 10,70 640 zníženie rozpočtu o 3000 € príspevok správnemu deti v hmotnej núdzi. 0,170 821 zvýšenie rozpočtu o 15 500 € splácanie istiny z úveru. Celkové zvýšenie rozpočtu výdavkov 5064 €. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo mesta Geraltovce schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 3. Sú nejaké otázky k predmetnému bodu? Pán poslanec Žultak. Ja by som sa tak chcel spýtať, ktorá via sa predala? Plošina alebo ten zelenek? Plošina, hej. Ďakujem. Pán poslanec Križanek starší. Rád by som sa opýtal, tie mzdové prostriedky, to sú akože čo správa mesta, matrika, mestská polícia, to je úspora, na čo? To bolo všetko popísané aj v dôvodovej správe, napríklad osobné príplatky nejaké. Pardon. V tejto časti je to. Pani poslankyňa Digoňová. Ja som mala presne tú otázku, ja som sa prečítala aj tú dôvodovú správu, tu je to napísané, že zníženie úväzkov niektorých zamestnancov. To znamená, že počet zamestnancov sa ponechal len úväzky, sa im pokratili, či ako tomu máme rozumieť? Bude to súvisieť aj so zmenou organizačnej štruktúry, o ktorej sa budeme ešte baviť. Ešte to nie je všetko dotiahnuté do konca. Uh-huh. Lebo v niektorých prípadoch čakáme na odpoveď. Trvá to určitú chvíľu a tá legislatíva nám neumožňuje len tak jednoducho, neviem sa, či prepustiť zamestnanca, alebo jednoducho tie veci sú dosť zložité, aby sme nepohorili na nejakých veciach, tak dávam si na to veľký pozor, preto to bude chvíľu trvať. Ale uvažujete ešte o iných zamestnancov, či len o tých, ktorí sú tu spomínaní? Tu, ktorí sú spomínaní, už tieto rozpočtové opatrenia sa týkajú úpravy úväzkov. A v niektorých prípadoch aj znižovanie počtu, áno. Len hovorím, musíme to dotiahnuť do konca, aby to aj legislatívne sedelo. Nebudem klamať, to všom je vyrátoce, je jasné, že skoro aj do našich úsmyskov, či sa niečo dostalo, počula som, že boli nejaké úväzky ponížené, ale tak som to chcela počuť z prvej ruky, lebo aj my sme dotazovaní niečím. Tak len, aby sme boli v obraze. Viac o tom budeme hovoriť v tom bode, myslím si, že 11 asi. Ďakujem, sú ešte nejaké otázky? Pani poslankyňa Digoňová. Návrh, aby sme spálili. Takže predkladáme vám návrh na schválenie zmeny rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 3. Kto je za? Ďakujem, jednohlasne. Ďakujeme, Vestra.
Ďalším bodom je návrh na schválenie zmluvy o poskytnutí finančného príspevku neverejnému poskytovateľovi sociálnej služby. Bavili sme sa o tomto už skôr na predchádzajúcich zasadnutiach, respektíve aj na pracovných stretnutiach. Obec či mesto už nemá na výber, či chce zaplatiť poskytovateľovi sociálnej služby alebo nechce. Legislatíva sa zmenila tak, že obec respektíve mesto musí zaplatiť v prípade splnenia legislatívnych náležitostí, musí zaplatiť neverejnému poskytovateľovi sociálnej služby. Sú nejaké minimálne čiastky. Pravdou je, že podpis zmluvy je v pravomoci primátora, ale samotným ZMOSom sme boli upozornení, že keďže ideme verejné financie poskytnúť neverejnému poskytovateľovi sociálnej služby, je dobré, ak tú konkrétnu zmluvu schvália poslanci. Čo sa týka zmluvy s Jarou života, myslím si, že som vám spomínal, že minimálna čiastka v zmysle zákona je na mesiac a jedného klienta 50 eur. Po rozhovoroch s pani Macákovou bol som milo prekvapený ich ústretovosťou, kde povedali, že určite nebudú požadovať maximálnu čiastku, teda maximálnu, tú minimálnu čiastku, ktorú im zákon garantuje, ale s tým, lebo keď si všimnete tie náležitosti zmluve, ktoré sú tam a výška príspevku, vychádza na jedného prijímateľa 52 eur na mesiac. Ale je to preto, že tá zmluva sa schvaľuje až teraz od 1. mája. Ak si to prepočítate, tých 416 eur na prijímateľa a rok, delené 12 mesiacov, vyjde vám 35 eur. Čiže to, čo slúbili, aj dodržali len tým, že pravdou je, že riešili sme na predchádzajúcich zastupiteľstvách iné veci, toto sme trošku odsunuli. A vzhľadom k tomu, že ZMOS to odporúčal schvaľovať mestským zastupiteľstvom, nedovolil som si podpísať zmluvu bez vás. Takže tým pádom, že z 12 mesiacov zídeme na 8, tá čiastka stúpla z 35, ale je to presný prepočet. Stúpla z 35 eur na 52 eur. Samotný text zmluvy je štandardná zmluva, ktorý sme kontrolovali, čo sa týka neverejných poskytovateľov. Je to tam OK, ale ide o tú celkovú čiastku. V zmluve máte uvedených 24 klientov, teraz nemám to presne, kde to je v ktorej čiastke, krát 416 eur je to čiastka necelých 10 000 eur do konca roka 2023. Máme žiadosti aj od iných poskytovateľov služieb, sociálnych služieb, s ktorými chceme ešte rokovať, aby sme sa nebavili o tej čiastke 100 eur, ktorú pri celodennom pobyte, na ktorú má prijímateľ nárok, respektíve poskytovateľ, chceli by sme sa dohodnúť tiež na nižších čiastkach, čiže tam ešte prebehnú nejaké rokovania. Tým zmluvám sa vrátime potom a samozrejme dáme vám ich na schválenie. Teraz ide konkrétne o neziskovú organizáciu Jar života. Legislatívne je tu stanovené, čo všetko musia dokladať za štvrť rok. Ja si myslím, že aj pani kontrolórka sa tým bude zaoberať. Určite tá kontrola tam musí byť. Takže momentálne máte na stole návrh na schválenie zmluvy o poskytnutí finančného príspevku neverejnému poskytovateľovi sociálnej služie, konkrétne Jar života, nezisková organizácia. Návrh aj z MOSu je, aby sa v budúcnosti spätne vrátil ten zákon do podoby, keď obec či mesto si mohlo povedať, či chce alebo nechce poskytnúť určitý finančný príspevok k tomu neverejnému poskytovateľovi, ale či to tak bude, neviem, jednoducho teraz platí takáto legislatíva, že nemáme na výber, musíme to zaplatiť. Sú nejaké pripomienky k návrhu zmluvy o poskytnutí finančného príspevku? Ak nie sú, tak dám hlasovať, kto je za schválenie zmluvy o poskytnutí finančného príspevku neverejnému poskytovateľovi sociálnej služby, v našom prípade Jar života, nezisková organizácia, vo výške 416 eur na prijímateľa a rok pre 24 prijímateľov. Kto je za? Ďakujem jednohlasne.
Bod číslo 10. Informácia o prijatí organizačného poriadku Mestského úradu v Giraltovciach a zmene organizačnej štruktúry mesta. Túto informáciu beriete na vedomie, ale samozrejme bavíme sa už o nej dlhšie. V zmysle potrieb Mestského úradu zabezpečiť plnenie finančných náležitostí a ešte pred tým, ako prebehne ten personálny audit, o ktorom sme sa bavili a ktorý riešime s pani prednostkou, dávame návrh na zmenu organizačnej štruktúry. Návrh organizačného poriadku ste obdržali. Konkrétne je tam najväčšia zmena počtu oddelení. Na Mestskej rade sme sa bavili o tom, že v organizačnej štruktúre budú aj počty zamestnancov na jednotlivých oddeleniach, ale k tomu vydáme, tak ako to bolo doposiaľ, úväzkový stav a personálny stav, aby sme pri zmene nejakého úväzku nemuseli stále meniť túto prvú tabuľku. Čiže táto bude ostávať v platnosti, kým sa nerozhodneme o nejakých zmenách iných. Ale čo sa týka úväzkov a zamestnancov ako takých, k tomu budú ďalšie dva dokumenty. Ale tak, ako som spomenul predtým na otázočku pani poslankyne Digoňovej, nemáme ešte všetky veci odobrené a preto nemôžem dať vonku úväzkový a personálny stav, pretože ešte to nemám potvrdené od všetkých zamestnancov. Čiže zatiaľ tu je návrh zmeny organizačnej štruktúry a organizačného poriadku. Tie ďalšie listiny budú vlastne po tom, ako to dohodneme so zamestnancami. Čiže zatiaľ by som nechcel ani o nejakých konkrétnych zmenách hovoriť, pretože nie je všetko ešte uzatvorené. Ide o to, aby sme mali nejaký rámec, podľa ktorého sa budeme riadiť, respektíve ktorý je pre mesto, mestský úrad, záväzný a v zmysle tejto organizačnej štruktúry prebiehajú nejaké procesy, nejaké zmeny. Ale zatiaľ to nie je ešte uzatvorené. Pani poslankyňa Digoňová. Mám otázku zrejme na pani prednostku, podľa všetkého mi z toho vychádza. Čo sa udiala tá konkrétna zmena? Keď meníme BZN-ko, tak by mala byť aj nejaká konkrétna, nehovorím teraz o UVESCO. Hej, toto mi je jasné, čo si mi vysvetlil, len popravde som nemala času, že by som si vybrala to starú organizačnú a položku po položke kontrolovala, lebo je to dosť veľa. Takže môžete nám objasniť polopatisticky, ktorá konkrétna zmena sa tu udiala? Tak vlastne zmena nastala v tom, že vlastne predtým boli oddelenia 4 a teraz vlastne budú oddelenia iba 3. Vtedy bolo finančné oddelenie, oddelenie správy a majetku mesta, oddelenie výstavby a kultúrne oddelenie. A vlastne teraz to kultúrne oddelenie bude priamo pod prednostom Mestského úradu, takže vlastne budú oddelenia iba tie 3. Ostatné budú riadené prednostom Mestského úradu. Teda nie ostatné oddelenie, ale ostatné samostatné funkčné miesta. Takže vlastne už to oddelenie kultúry budú profesie, vlastne priamo riadené funkčné miesta. Nebude to samostatné kultúrne oddelenie, ako predtým. Takže zmena je len v tom kultúrnom oddelení. Že prechádza do priamo riadeného funkčného miesta, to znamená bez vedúceho oddelenia. Toto som sa presne chcela spýtať, že tam to bude už len od zamestnancov. Presne tak. Mohol by som ešte. Mm-hmm. Pán poslanec Ruška. Keď sa zruší tu vedúci oddelenia, tým pádom na čo sú ostatní vedúci ďalších oddelení? Treba zrušiť aj ďalšie vedúci a niektoré ani prednosta. To už by bolo veľmi veľa. To je tak náročná problematika, že toto naozaj... Nie sme ani najväčší mestský úrad, ale ani najmenší a to neviem si to tu predstaviť, aby jedna osoba riadila všetky oddelenia. V poriadku. Je to veľmi, veľmi náročné. Pán poslanec Kryžánek starší. Rád by som sa spýtal, pozerám na tú tabuľku. Je tam potrebné napríklad mestský podnik služieb, ktorý prakticky je do likvidácie, alebo klub dôchodcov? Je to tam vôbec potrebné? Mestský podnik služieb zatiaľ existuje a 100% vlastníkom je mesto. Preto patrí, kým sa neukončí konkurs, tak dovtedy bude v našej organizačnej štruktúre.
A klub dôchodcov, tam to riešime. Aj konkrétne folklórny súbor Topľan, aj klub dôchodcov, tam si musíme vyjasniť, či majú byť v organizačnej štruktúre, alebo nie, tiež ešte toto je v riešení. Ale keďže boli, nechceli sme ich vyhodiť, aby to, ja neviem, neevokovalo v ľuďoch pocit, že sme ich zrušili. Ani doposiaľ to nebol nejaký problém, nikto sa tým nejak nezaoberal, ale zistíme si, či tieto dve, nazvem ich organizácie, je potrebné, aby boli v našej organizačnej štruktúre. Pani poslankyňa Digoňová. Prepáčte, ja len tak na okraj, presne na to som myslela, čo rozprával pán Križánek. Osobne sa nazdávam, že ten, kto je vedený v organizačnej štruktúre, ale je možné, že sa mýlim, nezisťovala som si to, z môjho pohľadu by mal byť zamestnancom inštitúcie ako takej. A Topľan, oni nie sú zamestnanci. Vedúci súboru má dohodu, aspoň myslím si, pani Kmecová je tam. Ale vedúci súboru je zamestnaný v... Ale u nás pracuje na dohodu, čo sa týka vedenia folklórneho súboru Topľan. To znamená, že má zmluvu aj technické služby mesta Gralcovce a ešte aj dohodu má? Áno. Ešte nestačí jedna pracovná zmluva a tým pádom ten... Ako vedúci technický, vedúci ako pracovník technických služieb nemá s Topľanom nič, to sú dve iné. Nemusel by to byť zhodou okolností, hej, no ide o pána Šváča, ktorý je zamestnancom technických služieb, mohol by to byť niekto úplne iný, čiže tak či tak. Ja to na dohodu. Čomu rozumiem, čo rozprávame, ale tým pádom by mali byť zamestnanci všetci, ktorí sú v Topľane, nie len ich vedúci. Aby ste mi rozumeli, čo tým chcem povedať. Ostatní to robia bez nároku na odmenu. No. Neviem, možno by bolo dobre, keby sa to poprezisťovalo, aby sme zbytočne nemali aj také veci, ktoré to byť nemusí. Taká požiadavka, priznám sa, je aj z základnej organizácie Sloves, našej na mestskom úrade, tiež zistiť, ako je to s klubom dôchodcov a ako je to s folklórnym súborom Topľan. Pán poslanec Varga. Z môjho pohľadu sa jedná o informáciu aj o organizačnej štruktúre. Je to kompletne v kompetencii vedenia mesta, akým spôsobom a s akým počtom v oddelení prípadne zamestnancov bude pracovať, tak aby naplňalo nejaké očakávania od občanov. Každopádne ja si myslím, že by tu mali byť iba priamo zamestnaní, súhlasím s tebou, lebo si myslím, že máme viacej dohôd v nejakej forme, ako iba pán Šváč na Topľane. Potom by sme museli mať všetky dohody v tej štruktúre. Čiže by to mali byť priamo zamestnaní ľudia, ktorí tu odpracujú, ktorí majú, neviem ako sa nazve, pracovnú zmluvu s mestom na dobu neurčitú a nejaký plný alebo pracovný pomer. Čiže to je jedna vec. A potom tu máme kolónky v priamo riadených pod pozíciou prednosta MSU a tu vieme, že máme spojené pozície. Napríklad pod kolónkami informatik a vodič si predstavíme jedno meno. Áno. A predpokladám, že pod mestskou knižnicou a referentom kultúry je tiež jedno meno, alebo nie. Tam je to rozdiel, hej? Čiže tam je asi potom vedený pán Koreň. Áno. Čiže či napríklad ešte tu nemáme nejakú spojenú pozíciu, aby to bola ako keby iba jedna kolónka. Hej, lebo to je ako keby rozdelenie úväzku 50% tu, 50% napríklad. Hej, to je celé čo zaiska technického nejakého prevedenia organizačnej štruktúry. A posledná poznámka, možno tu je na mieste otázka od kolegu pána Hrušku, že ako myslel viadnej doplnenie toho človeka na územný plán a stavebný poriadok, tuším, na spoločný obecný úrad. Možno teraz. Tak čo sa týka toho upresnenia, bude, aj doteraz to bolo na mestskej stránke, že je personálny stav, kde sú fyzicky mená, a potom je úväzkový stav, kde je k menu uvedený aj úväzok. Čiže, ale tie pozície ako konkrétne informatik a vodič tu existujú, preto ich chceme mať v štruktúre, len v úväzkovom stave to bude rozpísané. Čo sa týka stavebného úradu, tam je na dlhodobej PNK pán Filo,
Takže momentálne, možno, že je to kvôli tomu, že nestíhajú, alebo že nejak je to presne kvôli tomu, že nestíhajú. Áno. Kvôli tomu, že pán Andrýko sa má veľa toho má, lebo prakticky pán Filo Ľubo aj tak do roboty chodil no, menej, ak by mal. Takže trebalo by tam možno doplniť človeka, ktorý by pánovi Andrýkovi pomohol, aby to bolo všetko rýchlejšie, aby to rýchlejšie fungovalo. Je, lebo on toho má fakt veľa a tým pádom aj človek musí za všetkým dlho čakať. Tak asi tak. Zatiaľ sme to riešili tak, že vlastne je tam jedna osoba, ktorá pomáha v tej papierovej podobe, ale samozrejme tá odborná činnosť, toto ostáva len na pánovi Andrýkovi. Pán Andrýko je odborník dobrý. Áno. Super, hej, taký, ak má byť. Len potrebuje pomoc, hej, lebo sám nemôže proste toľko veci riešiť. Hej. Toto s ním preberieme. Ďakujem. Lebo prakticky je tam počítané, tam sú dve pracovné miesta na tomto stavebnom úrade, takže ak uzná, zatiaľ to bolo ním tlmočené, že teda bude to zvládať. Ale vieme to prediskutovať a počas materskej dovolenky pána Fila jednoducho zamestname. Ak nájdeme vhodnú osobu, vieme to veľmi promptne urobiť. Čiže toto bolo by dobre. Ďakujem. Áno. Lebo niekde je prezamestnanosť dosť, čo by nemusela byť, a tak, kde je podzamestnanosť, tak by trebalo to, hej, trebalo by to vymeniť proste, že by to fungovalo tak, jak to fungovať má. Ďakujem. Ďakujem. Pani kontrolórka. Budem tlmočiť svoj postoj z mestskej rady a vlastne nadviažem na pani poslankyňu ohľadom na klub dôchodcov. Klub dôchodcov nie je mestská organizácia, je to poberateľ dotácie, čiže v správnosti buď by tu mali byť všetci poberatelia dotácie, alebo by tu nemal byť nikto. Ako mne takisto nedáva logiku, aby... Pardon? To je jednota dôchodcov, nie je poberateľ. A kto je klub dôchodcov? Jednota dôchodcov. Áno. A klub dôchodcov je mestská organizácia nejaká? Klub dôchodcov, no mali sme organizáciu, takedy sme mali aj na dohodu pracovníčku. No a je funkčná organizácia Mestská klub dôchodcov? Máme v rozpočte plánované prostriedky, zvykneme im platiť dôchodcom z mesta výlet, prípadne keď majú také stretnutie. To máme pod Ale zistíme aj túto organizáciu, dáme vám informácie. Čiže Folklórny súbor Topľan a klub dôchodcov. Pani poslankyňa Vigoňová. Prepáčte, že tu vám možno kradnem nejaký hlas. Ja len na reakciu po pani kontrolórke. Niekedy to zastrešovala pani Kmecová, dnes je Boha, a potom to nejakým spôsobom prevzala Jar života. Takže oni ako keby sa všetci tam stávali v tom klube, tak osobne zastávam názor, že by to tam nemalo byť, keď to teraz nie je funkčné. Zistíme, ak nie, dáme návrh na úpravu organizačnej štruktúry. Respektíve upravíme. Sú ešte nejaké pripomienky, respektíve informácie k tejto informácii o zmene organizačnej štruktúry? Pán poslanec Žlúták. Ja som sa chcel k tomu ešte klubu dôchodcov, pokiaľ poslednýkrát vieme, tam to prebrala pani Sušinková. Funguje vôbec ten klub dôchodcov ešte u nás, alebo nemáte nejaké informácie? Neznam sa, neviem. Ja som nekomunikoval v poslednej dobe s nikým, tak neviem. A ešte Girater. Však tam je mestský pracovník, tam je nežiadny, nie? Sme... 50% účastníkov sme, ale zamestnanca tam nemáme. No, tak nie, lebo zamestnanci sú zamestnancami spoločnosti Giraterm ako takej. To je dozorná rada, nie že? No ale tým pádom ja beriem, že to riadíme tú organizáciu cez ten 50% vlastnícky podiel. Dobre, necháme si preveriť klub dôchodcov a folklórny súbor Topľan. Ešte nejaké informácie? Ak nie, konštatujem, že beriete na vedomie informáciu o prijatí organizačného poriadku Mestského úradu v Giraltovciach a o zmene organizačnej štruktúry mesta. Ďalším bodom je bod, ktorý vyplynul asi zo zasadnutia komisie školstva. Je tu žiadosť pani poslankyne Eliášovej o prehodnotenie prijatého uznesenia mestského zastupiteľstva v Giraltovciach číslo 536 z roku 2022 zo dňa 27.6.2022.
Zaoberala sa tým aj mestská rada, stanovisko poviem, ja som pozval aj pána Kaliňáka, ak by boli teda nejaké otázky, což verím, že budú, ale nemohol pre pracovnú zaneprázdnenosť je v Trenčine, takže určite veľmi rád príjme pozvanie na akékoľvek, buď ďalšie mestské zastupiteľstvo, alebo na pracovné stretnutie, ak by sme sa chceli venovať len tomu bodu. Čo sa týka prijatého uznesenia mestského zastupiteľstva, my sme dali signál spojenej internátnej škole, teda, že OK, súhlasíme, vlastne však aj tým prijatým uznesením, a oni už vyvinuli následne nejaké kroky, to znamená, ja neviem, oslovili asi ministerstvo školstva o súhlasu s riadením nejakého elokovaného pracoviska a ďalšie kroky. Stanovisko mestskej rady, možno Martin mi pomôže, bolo také, že jednoducho, keď sme to vtedy schválili a neboli nejaké závažné pripomienky ani vtedy, možno je tu aj pani riaditeľka Roguľová, ak by ste sa chceli opýtať v materskej škole niečo, prezentované to bolo tak, ale to len tlmočím, to nie sú moje myšlienky. Pán Kaliňák spomínal, že v rámci, neviem, či to dobre nazvem, takže poprosím o opravu, ak nejakej špeciálnej triedy, tak špeciálna trieda sa bude zriaďovať na spojenej škole internátnej v tom elkovanom pracovisku. Trieda materskej školy. A nebudú odoberať deti nám, našej materskej škole, alebo školám a školským zariadeniam v meste. Takže nie sme proti. Ale na druhej strane sme v situácii, že my ako materská škola vieme takisto vytvoriť triedu pre deti so špeciálnymi vzdelávacími potrebami, čo je však z hľadiska finančného pomerne náročné, lebo ak by v takej triede boli, ja neviem, 4 deti, tak či tak treba u nich zabezpečiť personál a všetko, čo s tým súvisí. Podľa informácií pána Kaliňáka, ale bol by som rád, kebyže sa ešte s ním stretneme, prisľúbil, že vlastne pôjde týmto smerom. Jednoducho nepôjde o nejaké lovenie detí z našej materskej školy. Takú informáciu aj potvrdil, že určite to nebude tak. To neviem. Podľa toho, aký druh postihnutia ide o všetko. Čiže tam nie je dané, že musí byť len 5 alebo medzi 4 a 6. Ale v uznesení je zase schválené, ale nemám ho tu. Je tam trieda špeciálne, tak. Srbské školy je tam. Ale my to máme, prečo to sú. To ja neviem, je tam trieda. Čiže schválili sme len jednu triedu, to znamená teda môže ísť maximálne o 6. Pán poslanec Varga, prvý sa hlásil. Však ja ozrejmím možno aj v rámci toho, ako sme sa o tomto bode rozprávali na mestskej rade. Každopádne my poslanci sme to schvaľovali na zastupiteľstve v júni, tí, ktorí sme tu boli minulé funkčné obdobie. Dostali sme informácie, teda, že prečo nám mesto predložilo tento návrh, dokonca pani kontrolórka sa dotazovala, či je dopyt v našich zariadeniach, dostali sme informáciu, že není. Čiže na základe toho, ako to bolo predložené, že jedna trieda špeciálnej materskej školy a jedna až dve triedy odborného učilistia sme to odhlasovali poslanci, neviem, či to bolo jednohlasne, si myslím, že áno. To som už nejakým spôsobom nekontroloval. Ja si myslím, že tá diskusia možno mala predchádzať tomu predtým, pretože teraz sme niekomu odhlasovali zámer, potom ako keby nájom a dokonca ja som si to dohľadal, lebo som mal jeden telefonát minulý týždeň k tejto veci a mesto podpísalo s daným subjektom s tou spojenou školou, lebo kto to je, aj nájomnú zmluvu v októbri 2022, tak si myslím, že teraz ak by sme
urobili nejaký iný krok, tak riskujeme aj nejaké právne následky, si ja myslím. Takže čo mesto má, má priestor k dispozícii, vie pracovať s nájmom do budúcna, s ďalšími vecami, ale minimálne za seba poviem, že nevidím priestor, aby som opravoval to svoje ako keby hlasovanie za, na základe tých informácií, ktoré som dostal minulý rok ako poslanec. Pani poslankyňa Digoňová. Prečítal mi pán poslanec duše, lebo popravde som sa trošku, neviem, či je vhodný termín, nazlostila, keď som prečítala od pani poslankyne, lebo všetko to, čo sa deje, má nejaký proces vývojový. My sme najprv dostali ako poslanci informáciu, s tou informáciou sme pracovali, potom toto prišlo do rokovania, potom sme to už schvaľovali. To nebol prípad, kedy my sme dostali informáciu, zvýšili sme ruky a bolo po procese. Možno trošku kriticky do našich vlastných radov, pardon, budem rozprávať, a takisto do radov komisií, ktoré sú ku nám pozvoľované, aby nám pomáhali v našej robote. Kde boli, čo my sme zaspali na Vavrinoch, kde sme sedeli do keľu, tak bola tu predtým nejaká komisia, bol tu nejaký predseda, všetci tí, ktorí možno avizovali pani magistru, aby toto všetko tu napísala a vyzvala nás k nejakému konaniu, boli kde, na Marse posadení. Nehovorím, že mne sa nestáva, že možno opomeniem v dôsledku iných nejakých objektívnych príčin konanie a potom chcem vrátiť, ale to už sa vrátiť nedá. Súhlasím s tým, čo rozpráva pán poslanec. My keď sme to schválili, my by sme, nechcem povedať, že zo seba bláznu urobili, ale tak mi to presne pripadá, lebo keď to bol proces, ktorý mal vývoj a všetci sme s týmto procesom súhlasili a v konečnom dôsledku, tak ako rozpráva pani riaditeľka, keďže ja s svojimi detičkami robím, aj nielen s detičkami, ale aj s deťmi, ktoré sú na základnej škole, vtedy sme práve toto uvítali, že také niečo sa deje, lebo momentálne, pokiaľ mám dobrú informáciu, nie sú malé detičky so závažným postihnutím v škôlke. A ako rozpráva, prečo by sme my mali zaťažovať našu škôlku, ktorá momentálne funguje, keď nám túto službu niekto takto na dlani ponúka a nestojí nás to v podstate taký veľký peniaz, tak to by bolo podľa mňa na hlavu postavené, keby sme sa zubami nechtami bránili tejto činnosti, len za to, že to niekto chce robiť zo svitníka. Keď áno, chce prísť, urobiť službu nám, našim deťom, nášmu obyvateľstvu, tak si myslím, že práve také iniciatívy máme kvitovať a nie ich nejakým spôsobom blokovať. Takže ospravedlňujem sa všetkým členom komisie, ospravedlňujem sa pani magistre Eliášovej, že mám názor, aký mám, ale bohužiaľ zastávam názor ten istý, ktorý tu rozprával pán Varga, že keď sme my raz to schválili a sme sa tu, tí poslanci, ktorí tu sedeli, tomu venovali a si myslím, že nie len poslanci, ale aj vedenie mesta a každý, ktorý k tomu pridal ruku dielu, tak by sme toto uznesenie mali nechať zachované a do budúcnosti možno sa vedeli vyvarovať takým veciam, aby sme sledovali, čo sa tu na tomto zastupiteľstve bude diať, či už z vedeniu mesta, aby dostávali komisie ECHA také, ako majú dostávať, aby všetko toto bolo prerokované tak, aby sme týmto veciam predišli. Takže sa ešte raz ospravedlňujem, ale zastávam názor, že má byť zachované to, čo sme schválili ohľadom danej veci. Ďakujem. Pani poslankyňa Eliášová. No, keď môžem sa k tomu vyjadriť, ja všetkému rozumiem, že právne a legislatívne už je všetko dané, ale ja chcem len aj ja, aj členovia komisie poukázať na to, že myslím si, že je veľká škoda, tak ako spomínate, že v minulom volebnom období tá školská komisia bohužiaľ nepracovala tak, ako mala. Možno by sa k tomuto bodu aj vedela vyjadriť a možno vy by ste to potom tu neschválili. Ďalšia vec je tá, že pracujem tiež s takými deťmi, takže viem, ako to je. A v tejto oblasti alebo v tejto problematike to nie je pre naše mesto a pre naše zariadenia nič nové, ako vy hovoríte, že niekto príde, poskytne tú službu. Pretože tú službu by poskytla aj naša materská škôlka a tú službu by poskytlo aj naše odborné učilištie alebo teda stredná škola, ktorá to funguje. Nie je to nič nové pre naše mesto. A myslím, že naše mesto má tu dosť už školských zariadení, od toho predprimárneho až po to nižšie stredné vzdelávanie, aby sme tu podporovali ďalšiu školu, ktorá nie je ani naša.
A takisto nevieme do budúcnosti, ako sa legislatívne môžu zmeniť ďalšie kroky. Čiže ja nehovorím, že niečo chcem od vás, aby ste rušili uznesenie úplne, ale aby sme do budúcna, tá žiadosť bola podaná na to, aby sme do budúcna práve, ako spomínate tie komisie, aby sa vedeli vyjadriť takýmto témom. Pretože možno vám vtedy nikto neposkytol také informácie v tom období, keď ste to schvaľovali. A je škoda, že vtedy tá školská komisia, ja som bola členom vtedy školskej komisie a nebola som vyzvaná, aby som sa k tejto problematike ozvala. Ďakujem. Pán poslanec Žulták. Neviem, pán primátor, my sme o tom debatovali, keď pamätáš. Teraz všetku by som povedal takú vínu, trošku chceme hodiť na komisiu. Nie je to asi celkom pravda, lebo boli tí zaniediteľia, nie? Nemali s tým problém riaditeľ škôl, nikto nič. Odrazu, jak je, myslím si, že asi vidí na peňazí trošku nejakých, začínajú to bojovať. Je to trošku neskoro. A tak ako súhlasím s kolegami, že máme to uznesenie schválené, nepredlžili to teraz. Do budúcna je to pre nás možno zvinutý pozor. A aj tak sme to mysleli, ako si to teraz povedal pán kolega, že do budúcna. Pán poslanecký Macajko. Ďakujem. Myslím si, že bol by to naozaj neprofesionálne, keby sme znegovali to, čo bolo schválené poslancami. A druhú vec, ktorú chcem povedať, pán Žlták teraz to zadefinoval veľmi dobre. Naša materská škôlka, keď chcela, mala možnosť tejto veci podniknúť aj odborné učilište. Takže pokiaľ ten záujem z ich strany nebol, tak to využil niekto iný. Takže prečo nedať potom tú možnosť a šancu inému subjektu, aj keď je to z iného mesta? Ja, keď som bol poslanec mestského zastupiteľstva, myslím, že to bolo v roku 2004 aj 2008, a sa zriadovala súkromná základná škola. Ja napriek tomu, že som bol asi riaditeľom špeciálnej základnej školy, ja som podporil vznik súkromnej školy, pretože ja som v tom videl aj istú konkurenciu, ktorá má slúžiť na skvalitnenie práce jednotlivých škôl. A doteraz to tak vnímam a neľutujem tento krok. Takže ja príchod nejakého subjektu zo Svidníka nevidím ako nejakú príliš veľkú konkurenciu, lebo aj keď sa niečoho obávame, tak stále my máme niečo v rukách ešte možné rozhodnúť. Takže ja dávam návrh, aby sme zostali pôvodom. Čiže do budúcna samozrejme, tie informácie tu boli, pretože tak, ako ste správne podotkli, to nebolo schvaľovanie na jednom mestskom zastupiteľstve. Teda minimálne dvakrát sme sa stretli, čo sa týka schválenia nájomnej zmluvy, pretože to išlo prípadom hodným osobitného zreteľa a možno ešte minimálne raz asi, čo sa týka schválenia alokovaného pracoviska. Či mala komisia vedomosť, či nenaozaj, netrúfam si povedať. Nemala, bola som členom vtedy. Dobre, ďakujem. Ja ešte doplním. Naozaj, ako pani riaditeľka materskej škôlky povedala, s tým súvisí veľmi náročný proces zriadiť takúto špeciálnu triedu, napríklad pri materskej škôlke. Len 4 deti a potrebujeme tam dvoch zamestnancov na to, aby ten proces vyšiel. Minimálne dvoch, podotýkam. Záleží od stupňa a druhu poštínutia. A pokiaľ viem, tak my nevieme o nikom, kto by mohol dať svoje deti do tejto materskej školky. To, že Svidník našiel niekoho, možno našiel, to ešte nevieme, tak to je ich šikovnosť. Ale určite to asi nie je z našho mestečka, možno z okolitých obcí, takže aj pre nás by to bol nejaký taký benefit, keď príde niekto cudzí. Pri tých osobných stretnutiach to bolo presne tak deklarované. Či to tak naozaj bude, to dopredu neviem povedať, ale zatiaľ to bolo predstavované v tejto rovine, že je to z okolia. Takže stanovisko k tomu nerušíme žiadne uznesenia. Tuto informáciu pán poslanec Varga. No, tak v konečnom dôsledku aj ten ekonomické pozadie za tým bude také, že nám niekto zaplatí nájomné a energie na budovu. My tento priestor by sme nemali aktuálne, si myslím, nejakým spôsobom obsadený. Takže každopádne diskusia dobrá, ja si vážim
tú aktivitu, tak som to chápala ja, že to je ako keby za celú komisiu, nie iba tvoja vlastná, takže si myslím, že keď budú predchádzať takýmto témam do budúcna diskusie, tak sa možno nájde lepšie riešenie. Ja si myslím, že to, ktoré sme podporili, je dobré. Takže končíme. Áno, pani poslankyňa Digoňová. Prepáčte, ja už len úplne na záver to adresujem pani poslankyni. Keďže nám bola adresovaná žiadosť o prehodnotenie prijatého uznesenia, preto ten môj výstup taký, aký bol. A z celého toho všetkého, podľa toho, kto tu čo rozprával, naozaj vyznieva len to, že do budúcnosti si musíme dať všetci pozor na to, aby sme tomuto prevyšli. Takže keď máme prehodnotiť, preto som sa vyjadrila aj k tomu starému, že by som ho nezrušovala, to len na dovetok som chcela vysvetliť. Ďakujem. Ďakujem. Takže ukončujem diskusiu o bode číslo 11 a bod číslo 12 je, bol navrhnutý, bol doplnený parkovacia politika v meste Giraltovce. Poprosím o prezentáciu. Je pravdou, tak ako pán poslanec Križanek starší povedal, prezentoval to pán poslanec Križanek mladší na možno na prvom zasadnutí pred 4 rokmi, tak nejak, no viem, že bolo to relatívne skôr, tam sme sa bavili, že mesto Giraltovce vypracuje, respektíve zosumarizuje počty parkovísk, miesta a tak ďalej, to urobil vedúci oddelenia správy majetku mesta, inžinier Čabala. Je pravdou, ďalej sme sa neposunuli, ostalo to tak rozpracované, že teda máme počty, Janko, ja ťa poprosím, to sa zosumarizovali všetky parkoviská, aj proste všetky odstavné plochy v rámci mesta. Tiež už to bolo dávno, takže nepamätám si, len to ostalo tak. Nedokumentovali sme napríklad tie ulice, či sú niekde možnosti, alebo nie sú. Bavili sme sa o tom, áno, poďme prekrývať a tak. Ale dobre, môžeme sa baviť o tej parkovacej politike, samozrejme tým, že to nebolo asi ani na komisii výstavby, ani na správe majetku mesta, tak možno len zámer je taký, že vlastne znovu otvoriť túto problematiku a začať sa venovať tomu tak, aby to malo nejaký výsledok. Pán poslanec Križanek starší. Ďakujem. Išlo to len o to, prakticky tento návrh bol prenesený ešte v roku 2020, keď si dobre pamätám, zrobil to môj syn. Vtedy sa to Jan Čabala zrobil ten návrh, ale spočítal tých parkovacích miest a všetko. Bolo potom to padlo nejaký spôsob do zabudnutia. Ale reagoval som na to na mestskej rade, kto bol na mestskej rade vie, vyšla tam taká, neviem, že otázka, ale že nebude mať ani napátanie diet po meste, tak jednoducho skúsme toto. Vieme, že ľudia parkujú ako chcú, kde chcú, tu sme sa už niekoľkokrát na tom hlavnom parkovisku, že tu niekto stojí týždeň kus, na stanici ani nehovorím. Možno by bolo dobre, až by... Prosím? Takže nikomu nebraníme, že by tam parkoval, ale nech si za to zaplatí. To isté je pri panelákoch. Ja som sa konkrétne stretol osobne, že prečo mi parkujete na mojom mieste, je to verejné miesto, ale dostal som takúto otázku, že prečo parkujem na jeho mieste. Nech si každý to miesto zaplatí, keď chce, nech si zaplatí podľa VZN-ka tých 365 eur, nech si to miesto označí a nech si tam parkuje celý rok. K tomu tam zastaví, zavolá si odťahovku, oťavka si s radosťou to vyúčtuje a ten pán, ktorý tam bude, páni, k tomu tam bude stať, tak si to zaplatí, jasne. Ale možno začať nejakým spôsobom aj s tým náborom, ktorý tu je, nejakú cenovú tú politiku tam dať a tým pádom ostane na údržbu, ostane na vytvorenie nových parkovacích miest. Netvrdím, že všetky miesta treba spoplatiť, tu v žiadnom prípade. Ale možno by sme poriešili aj parkovanie na uliciach, kde je obrovský problém a na druhej strane možno nejakým spôsobom určiť tie poplatky pre zvýhodnenie pre občanov mesta a nezvýhodnenie pre tzv. Neviem, jak to nazvať, ale pre tých, čo tu majú len prechodný pobyt. A lebo má tu 4 auta, z toho 3 firemné, tak dobre, má ich tam, ale za to platí. Tým pádom mesto nebude stále zaťažované v rozpočte údržbárcie. A všetky tieto peniaze by mohli ísť zhruba na to. Čiže bolo by dobre nejakým spôsobom, aby sa každý poslanec určil nejaký dátum, dokedy sa môže, nielen my poslanci, ale aj občania mesta, aby sa vyjadrili k tomu, nejakým spôsobom to dať do eteru a aby sme to na ďalšom zastupiteľstve už možno dali aj nejakým spôsobom dohromady,
že by sa tam nejaké letáčiky poroznášať alebo vytlačiť, že sa navrhuje toto, kto má nejakú, poviem, pripomienku k tomu, nejaký iný návrh, nejakú cenovú reláciu také, a dať to nejakým spôsobom, tie komisia, komisia výstavby, komisia správy majetku mesta, dať, alebo finančná možná, dať to dohromady, aby sme už na tom ďalšom zastupiteľstve mohli pracovať s konkrétnym návrhom, jak to pustiť dohromady. Myslím, že to mestu pomôže veľmi, pretože keď niekto bude, jak občan mesta, bude poviem platiť 10 eur ročne za auto, a nie občan mesta, čiže ten, čo tu má trvalé ako prechodný pobyt, bude platiť 50 eur. To je také, to len strané, to len vymýšľam si to. Tak myslím, že si veľmi rýchlo rozmyslí, že či si tu dá trvalý pobyt, alebo nedá trvalý pobyt, keď už 13 rokov tu býva, čo som sa dozvedel aj viac niektorí, aj jednoducho trvalý pobyt nie, ale výhody mesta chce využívať každý. Vývoz smeti, údržbu ciest, odhrňovanie, čistenie a tak ďalej. To využíva každý, ale platiť za to nikto nechce. Tak pomôžme tomu mestu troška týmto spôsobom. A vieme, že tie peniaze sa použijú vyloženie na to. A nemusíme potom my v rozpočte hľadať peniaze, že ideme robiť toto parkovisko alebo vyasfaltovať toto medzi panelákové parkovanie, tak bude to na to. Ja si takto myslím. Nech sa hovorím, každý to dostal do maila, myslím, že aj zamestnanci mesta to niektorí dostali, neviem, či všetci, to neviem. Ale spúste to nejako a do etéru, niekto za to zodpovedný je, niekto nejakým spôsobom pripraví a dá to do letačíkov, vylepiť na tabuľu, dať po prípade do rozhlasu, aby sa niekto mohol vyjadriť k tomu a takýto spôsob. Myslím, že asi som povedal všetko, čo som chcel, hlavne určiť nejaký dátum, do kedy to má, môžu sa tí ľudia vyjadriť a tak ďalej. Určite, lebo ak budeme dávať niečo medzi občanov, tak ja si myslím, že už tú parkovaciu politiku v hrubých rysoch musíme mať pripravenú, aby sme sa ich nepýtali, ako si to predstavujú občania, ale už aby mali konkrétne možnosti výberu, že buď tak, tak, tak. Ale samozrejme, pripraviť to musíme. Pán poslanec Žulták. Ďakujem. Keď sme sa prvýkrát tady bavili o tej parkovacej politike, prvý problém, len to vyšlo medzi ľudí, hneď bol veľký problém, čo s tými ľuďmi, lebo tam bolo hovorené, že sa bude platiť aj na uliciach, aj keď stojí na ulici. Veľmi veľa ľudí si poprekryvalo priekopy na vlastné náklady, urobilo si tam doslova parkovacie miesto. Jak sa k ním postavíme, to je za prvé. Za druhé, Jaro, veľmi dobre súhlasím s tebou, to by bol veľký príjem do mesta, len neviem, jak tie staré bytovky boli niekedy robené, ku každému bytu nebolo parkovacie miesto. Nie, niekedy to neplatilo takto. Jak dosiahnuť, kto si kúpi parkovacie miesto, a kto nie. Keď bytovke je, strelím, 25 bytov, je tam 10 parkovacích miest. No, že ide o to, že keď už 5 ľudí by, ale musí ísť tu stade, alebo od nás fakticky nejaký návrh, hotový návrh. Lebo akceptujem, natiahlní sú rodiny, ktorí, ako hovoríš, tu nebývajú, všetko využívajú dobre a má 3-4 auta. Hej, príde tam domáci človek, nemá kde zaparkovať, bohužiaľ. Poznáš to tam, pán primátor. Čiže som za to, len nemôžeme ísť do eteru, vtedy sme na tom, myslím, že na tom sa to aj zabrzdilo. Že nebol konkrétny návrh tej parkovacej politiky. Sme spočítali miesta, všetko možné a ostalo to tak. Pán poslanec Križánek, starší. Súhlasím s tebou, áno, tam tie staré bytovky, aj nie toľko parkoviace miesta, ja súhlasím, že urobiť to takto. Tak možno, že tam pre tieto miesta navrhnú nejaký iný systém. Ale ak budú, lebo môže niekto prísť iný a bude parkovať mu tam. A zase ten, ktorý tam býva, parkovať tam nebude môcť. No. Čiže musí sa niečo vymyslieť, ale ja to sám nevymyslím, je nás tu viac. Konkrétne. Tak určite tak zapojíme do toho aj komisie výstavby, komisie správy majetku mesta. Vo väčších mestách, a nehovorím, že len vo väčších mestách, to určite niektoré majú teda vyriešené, tak ako sme sa tu bavili, že systém rezidentského státia, alebo neviem, ako sa to dá presne nazvať. Kto to má prekoumané, môžeme sa ísť poradiť. Nikdy nevymyslíme asi niečo optimálne, aby boli všetci ľudia spokojní. Ale samozrejme nejaký mechanizmus. Pani poslankyňa Digoňová. Pani poslankyňa nie je vodič. Ja tak maximálne bicykel. Ale súhlasím so všetkým, čo tu bolo povedané. A myslím teraz hlavne, nie že hlavne, lebo aj s pánom Žultákom, ale s tým, čo povedal pán Križánek. Svojím spôsobom si myslím, že aj verejnosť by mala mať priestor na to, aby sa k téme vyjadrila. Nebol by problém vyrobiť nejaký malý letáčik alebo dať do spravodajcu, neviem kedy vyjde, aby vedeli, lebo viac hlav
viac múdreho vymyslí. Neznamená, že každý, možno, že nepríde žiadny návrh. Možno, že prídu také dobre, že nikoho z nás by to nenapadlo. A týka sa to všetkých. Tak nevynechala by som ich, dala by som, ja neviem, termín, treba porozprávať 2 týždne. Máte čas na to, nad tým bodom budeme uvažovať, môžete sa vyjadriť. Keď sa nevyjadri nikto, potom už pripadajú komisie a mesta, poslanci, koho čo napadne, aby sme naozaj už zodpovedne k tejto veci pristúpili, lebo rok čo rok sa sťažujeme na parkovanie, ale v danej veci nerobíme nič. Takže dávam zelenú tomu, čo navrhol pán Križánek, aby sme sa tomu už naozaj vážne začali venovať. No ja nie, to sa priznám, neviem, čo mňa by dá, čo múdre napadlo, ale hlavne vodiči, ktorí tomu rozumejú viac určite ako ja, ale niektoré ženy možno dostanú lepší nápad ako chlapi. Takže treba dať aj verejnosti priestor, aby sa k danej veci vyjadrila. Ďakujem. Určite v žiadnom prípade nechceme vynechať verejnosť toho, len hovorím, že možno, že už nejakú koncepciu, hovorím tie hrubé črty navrhnúť a možno tak, ale môžeme to urobiť aj predtým, len keď príde 200 príspevkov a každý sa bude týkať niečoho iného, možno, že to bude tiež problematické zapracovať. Možno, že už verejnosti sa opýtať, ja neviem, na štýl, možno na cenu a také. Ale dobre, samozrejme, nechávam to na diskusiu. Ešte poprosím, pani kontrolórka sa hlásila. Ja veľmi vítam, že sa to otvorilo, pretože opravy ciest sa nevykonávajú. Treba nám asfaltovať viaceré plochy. Sú to náklady v desiatkách tisícoch, ktoré mesto nemá. A cesty ničia práve auta. Nie chodci, nie bicykle. Takže ja vítam, že sa toto otvára. A čo sa týka aj statia na cestách, na uliciach, to je každoročný problém. V zime, vieme o tom, sú rodiny, ktoré majú 3-4 autá, vlastne sú ulice, ktoré sú chronicky problematické, prejazdia v lete stále a mesto nemá povinnosť vytvoriť toľko parkovacích miest, koľko má občanov aut. Toto mesto je zahltené autami, najmä keď niekto prejde po Fučikovej, Jezuslavovej večer, tak je to až nebezpečné, by som povedala. Takže treba to robiť a treba na to peniaze a ľudia, už tu raz padlo, myslím, že vo februárovom alebo marcovom, že sú veci, ktoré sú štandard a sú veci, ktoré sú nadštandard. A sú veci, za ktoré ľudia budú musieť zaplatiť a samozrejme, že verejnosť sa bude búriť a budú tu pri každej veci, ktorá zaťažuje ľudí nejakým spôsobom, tak budú odporové názory, ale treba to spraviť. Pán poslanec Varga. Ja tiež kvitujem, tak ako som to podporoval pred 4 rokmi, myslím, že to už skoro sú 4 roky alebo 3,5, takisto aj teraz, poďme, hlavne mesto, sa do toho obuť, pretože to není o nejakých ziskoch, to je o skvalitňovaní presne toho verejného priestoru. Môžeme vyriešiť alebo pekne upraviť vnútroblokové priestory. Ľudia tiež musia pochopiť občania, že neparkuje každý na svojom, lebo nikto tieto parkové nemá vykúpené. Čiže niekto to musí spravovať, niekto to musí opravovať, niekto to v prvom rade musí aj vybudovať, keď tu chceme mať aj pekný vnútroblokový priestor. Súhlasím s tebou, pán primátor, že ak ísť niečím vonku, tak máme pripravené nejaké 2-3 cesty alebo smerovania, nejaké varianty, na ktoré sa opýtať ľudí, čím sú asi najschodnejší. A možno potom dopracovať túto finálnu verziu. Ďakujem, pán poslanec Hruška. Každý hovorí dobre, každý hovorí pekne, len keď má rodina jedna, 4 auta, lebo bývajú 4 v jednom byte, dcera má auto, syn má auto, otec má auto, žena má auto, hej, tak tých aut v Gráltovciach je veľa. Je ich veľa, je ich na mraky, to je pravda, ale ináč to nebude. Takže treba nám ešte porozmýšľať, kde by sme porobili parkoviska, lebo keď napríklad každý si zrobí parkovisko, poviem príklad, pri pošte, aj v tej bytovke, tak potom, kto príde na poštu, kde má zastaviť, kde má zaparkovať, hej, proste nemá kde zaparkovať, nikto nemá kde zaparkovať, takže toto je veľký problém. A to parkovisko, ktoré som spravil tu, pomáha dobre. Rozšírime ho, ešte odbagrujeme, preto som dával návrh, alebo preto som, keď sme sa stretli, som ti povedal, že by sa mohol odbagrovať tu na Zamestským úradom ešte celé. Budem tu mať prvý majový týždeň
veľký bager, hej, aby sme tie parkoviska rozšírili, lebo prakticky nedá sa tu nikde zaparkovať a tu nemáme také priestory, hej, za panorámou, tam je už ten chodník, nie chodník, ale asfalt sa mal robiť pred 20 rokmi, čiže keď Svokor tam nastupoval, doteraz to nie je spravené, hej, ľudia tu nemajú kde parkovať. A keď príde každý domov, každý si chce normálne zaparkovať, aby mal normálne miesto. Pri Lucii parkovanie takisto. Parkuje sa až na cestu, tak to zaparkuje ešte meter od budovy. Keď človek, jak ja chcem prísť domov, musím ísť po chodníku kolo Lucii. Buď treba dať pozdĺžne parkovanie a zúžiť chodník, aby sa tam dalo normálne plnohodnote prechádzať, je? Lebo fakt takto to naparkuje tak, že treba ísť po chodníku, normálne na chodník vyjsť, prejsť po chodníku a zísť dole. Hej, lebo sa nedá zaparkovať. Preto som chcel ešte, aby sme doriešili aj to parkovanie tu, hej, lebo ja ho nebudem spoplatňovať nikomu, ja to robím zadarmo. Tak jak som si zadarmo vyfrezoval pri svojom dome, pri Šimovi cestu, zadarmo som ju ja, ako moja firma, to spravila, tak jak to má byť. Hej, až tak jak to má byť. Takže, že by sme, jak hovorí kolega Varga, aby sme skvalitňovali život tu na, lebo inak to nebude, lebo tých hav bude furt viacej, viacej, viacej a každý človek nikdy nikomu nevidie ústretiť, tak alebo všetkým ľuďom. Takže, že by sme to zrobili, aspoň nejak sa to maximálne dá. Tak jak pri tebe stoja furt ísť na týždňovku, tak jak tu, toto tu parkovisko, pri mestskom úrade treba normálne, aby si tam, zaparkuje si tam auto, ide si na týždňovku alebo na turnus, auto stojí tu. Hej, auto stojí tu proste, že by tí, ktorí dlhodobo blokujú parkovanie, aby tu nestali. Lebo toto je ten problém, že zaparkuje si, ide na týždňovku, hej. Zaparkuje, príde o 14 dní a preparkuje si auto, ale tie auta tu blokujú, hej. Komplet všetky parkovania. Tak je to tak, lebo majú to pod kamerami, takže aj, je to bezplatné. A ešte som chcel povedať, že ten kopec ešte odbagrujeme, zrovnáme, dosypeme s kameňami, aby tu nevyrilo prach a tým pádom máme o ďalších 20 miest viacej na parkovanie zadarmo odo mňa. Ja len ešte poznámočka k tomu, lebo bavili sme sa presne na možnosť odbagrovania tu za mestským úradom, len to nie je náš pozemok, čiže tam je problém. Pozemok, hej, tá časť je dole neviem koho, tá vrchná časť je moja, hej, trebalo by, koho je tá časť, zistiť, vieme majiteľa, dohodnúť, lebo nikomu není z tej časti nič. A aby sa to pekne spravilo a nech to vyzerá, my musíme napredovať, lebo za tie roky, čo sa tu robilo, tak mesto nenapredovalo. Nenapredovalo a presne my hasíme teraz toto, čo sa napáchalo dakedy. Hej, a preto my sa nemôžeme posúvať, takže dobre by bolo, keby sme už na toto, čo bolo zabudli, aby sme sa posúvali normálne dopredu, aby sme napredovali. A každý, že by dal nejaký normálny dobrý nápad a aby sme fungovali tak, jak fungovať máme. Že by ukazovali, že mesto Graltovce prosperuje a nie, že sa topíme a topíme a topíme. Takže asi tak. Ďakujem. Pani poslankyňa Digoňová. Pani poslankyňa Digoňová, možno tak na odľahčenie na pána kolegu poslanca Hrušku. Ja keď si dobre pamätám, my sme tu ten pozemok, neviem, či rozprávame o tom istom, ti predali kvôli tomu, že si tam chcel robiť salu pre 200 ľudí na svadby. Ja som si myslela, že si tam zatancujem s tebou zakedy, ale to už chceš toho parkovisko robiť. Neviem, že kde je pravda, či aj štúdie, prepáč, dokončím a potom budeš otvratý. To teraz nie, že podripujem, ale je otázka viac menej na to, že čo s tým parkoviskom, či už nebudeš stavať toto, jak si nám tu tie štúdie ukazoval. A teraz úplne na odľahčenie, že už keď si začal frezovať na tej Fučikovej, tak v dobrej viere môžeš dokončiť celú ulicu, keď sa ti podarilo. To len, aby sme neboli toľko na vás. Dobre, je pravda, ako hovorí pani Digoňová, je pravda, tak to malo byť. Ale keby ja som tu ešte dačo postavil, to je investícia 6 miliónov eur, lebo trebalo by tu spraviť minimálne dva podlážia parkovaní a buď do zeme, čo je najdražšia investícia, alebo na zem. A tým pádom my budete musieť odpredať ešte hore pri tehálni vstup, keby sme robili nejakú budovu tu, aby bolo parkovanie jedno zo spodu a druhé parkovanie, aby bolo z vrchu stehálni, hej, na budovu. Lebo ináč, keby sa tu spravila taká salka, potom už neviem fakt, kde by sme to parkovali. Hej, nemali by sme kde parkovať. Takže keď sa tu bude dačo stavať, alebo keď som sa rozhodol tu také dačo stavať, čo sa rozhodnem, keď Boh dá,
Len chcem povedať jednu vec. Treba tú infraštruktúru doriešiť. Hej, treba doriešiť parkovanie, lebo nebudem tu stavať dačo, keď nemáme kde parkovať. Hej, a keď postavím, tak musia tam byť minimálne dve podlažia parkovacích miest. Že by to fungovalo tak, jak to fungovať má. Lebo potom poviete, že Hruška zase postavil a už tu už vôbec nie je parkovať. Tak pani Digoňová. No nie, nemôžem s teho súhlasiť, pán poslanec, lebo ty si vtedy v tej štúdii hovoril, že budeš mať podzemné parkovisko a že sa nemusíme obávať, že nebude dobre parkovanie, keď ten, neviem, či to mám nazvať, multifunkčný dom postaviť. Ale to není teraz o našom hazardkovaní, prepáčte, aby sme to skôr to bolo naozaj na odľahčenie, aj to nebolo ako útok. No dobre, aby som to zhrnul, máme spočítané, zosumarizované parkovacie plochy, ako parkoviska ako také. To znamená, potrebujeme ešte prejsť z ulice odstavné plochy, kde je možné parkovať tiež, doslovne zmapovať celé mesto. Je pravdou, o tom sme sa tiež bavili, o tých jednotlivých uliciach. Každú jednu treba prejsť a povedať si, či sa dá parkovať, možno aj prekrytím tých kanálov, alebo to budeme musieť posúvať niekde inde a možno prísnejšie dodržiavať zákon, lebo ja si myslím, že nie všade treba zákazovú značku, že zákaz státia, zákaz zastavenia, vyplýva to zo zákona o premávke na pozemných komunikáciách, takže to je potrebné dodržiavať tak či tak. Ale dobre, čiže ak máme zosumarizované parkovacie plochy, ostáva nám ešte úloha... Vieme, máme počty bytov, v bytových domoch máme počty rodinných domov, ale počty aut, ako môžeme odhadovať, ale nevieme 100%, že kto má koľko aut. Ako? Sčítanie aut? Povedz, kedy skrýjem sčítanie aut. Dobre, niečo vieme pripraviť samozrejme v rámci našich možností. Niečo určite preženieme cez komisie, aby sme nejak jednotne išli, aby sme my nevymýšľali v meste niečo, čo sa nestretne s pochopením, alebo budeme zraziť nejaké dve línie, že takto alebo takto. Posunieme to ďalej na komisie. Potom áno, pán poslanec Križanek starší. Ešte sa chcem vyjadriť k tomu počtu aut, alebo k tým miestam, ktorých gratovcia nie sú. Konkrétne dneska som bol v Prešove. Nikto sa ma nepýtal, že prečo krúžim 20 minút, koľ parkoviska nemám kde zaparkovať. Nikto auta nespočítava, ani v niektorom meste, ani nikde. Prečo máme im počítať my auta, koľko máme v meste? Máme toľko parkovacích miest, koľko máme. A keď budú peniaze ďalšie, že sa vyzberajú, tak sa tie parkovacie miesta budú postupne doplňať. Ale prečo my máme teraz riešiť, máme 500 aut, kde auto sa trafil som len taktu, a máme 400 parkovacích miest. Čo teraz najprv zrobíme parkovacie miesta, že by tých ďalších 100 ľudí malo kde zaparkovať? Nech nestoja na uliciach, nech si zaparkuje do dvora. Áno, pán poslanec Varga. To bolo myslené na to, aby sme vedeli rátať nejaký rozpočet, nejakú kalkuláciu. Keď chceme vydávať rezidenčné karty, čo je najjednoduchšie riešenie, áno, tak musíme sa odvíjať od počtu aut. Hej, lebo si povieme, že chceme vybrať z toho parkovania a investovať do zlepšenia parkovacích miest. 10 000 ročne, 5 000 ročne, 15 000 ročne. A toto je ekonomika, tak na to tie počty aut. Ešte. Pán poslanec Hruška. Ešte jedna vec. Všetko by bolo OK, jak hovorím, keby nechodili cez Poľný, zaparkuje auto a ide na týždňovku, alebo ide na 14 dní. Tu, keď večer, takto by si spočítal, no v Giraltovci je minimálne 50 aut, ktoré takto je. Hej? A tým pádom blokujú našich ľudí, ktorí bývajú tu, alebo sú z okolice. Hej? Lebo zaparkujú, zaparkuje a odíde. Hej? Zaparkuje a odíde, napríklad tu nás stojí Stropkovská auto, furt na mojom pozemku, takisto vedľa. Na Turnu si chcieť, hej? Mm-hmm. Na Turnu si chcieť, hej? Takže, okej, nech si každý parkuje zadarmo. Normálne, ale normálne nech si ide sádnuť alebo dať čo kúpiť a vybávať. Ale nie, že príde, zaparkuje a príde o týždeň si po auto, potom postaví ďalšie auto a zase o týždeň príde po ďalšie auto, hej? No, tak a tým pádom tu máme tých aut na mraky, ktoré nám stoja a ktoré blokujú komplet všetkých ľudí. Ja sa nečudujem tým ľuďom, ktorí bývajú v bytovke, že má zaparkované na ceste, lebo kde ho má zaparkovať, keď nie je žiadne miesto, čo blokujú ľudia, ktorí si parkujú kade tade a si idú, ja neviem, na Cižovke alebo na Trnusy, hej. Takže keď napríklad na Hviezdoslavovej, ale tam, kde má ten človek zaparkovať, keď nemá kde zaparkovať, hej.
býva v bytovke, tak jeho dvor je pri bytovke, hej, a kde to má parkovať, keď nemá kde? No, nejaké návrhy riešení boli aj v tej prezentácii od pána poslanca Križanka mladšieho, lebo tam určite bolo spomínané, tiež som si to neprešiel až nejak úplne dopodrobná, ale systém rezidenčného státia a ďalšie veci, takže vieme použiť a samozrejme aj komunikovať spolu pri príprave. Dobre, minimálne teraz je potrebné spočítať tie parkovacie odstavné plochy. Takže to bude úloha, netrúfam si povedať časovo teraz, zase nechcel by som dávať nejaké prudké termíny, ale minimálne do konca mája. Zase pre všetko, pán poslanec Hruška. Chcel navrhnúť, že teda kedy by sme si mohli zrobiť normálne fyzickú vhľadku, ako fyzicky prejsť, popozerať, kde by sme vedeli, čo vylepšiť. Hej, že sme si to poprechádzali a keď sa rozhodneme, da kde, že by sa nám dá čo šiklo, no tak môžeme si spraviť aj parking, alebo dá čo povylepšovať. Že sme to fyzicky videli všetko komplet, jak má byť. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyne, pani poslanci, pán Zajaca, asi s príspevkom, ak môže, súhlasíte. Ja som z tých panelákov a tam je to asfaltové ihrisko, ktoré sa nevyužíva. Ak máte pláne využívať ako ihrisko, áno, ale ak nie, tak sa tam trikrát ročne deti hrajú a ináč tam sa stretávajú partie mladých ľudí po tme. Čiže to je ďalšie parkovacie miesto, ktoré by sa dalo. Možno dočasne, ale nie je to hrajú. Pán poslanec Žulták. Pokiaľ môžem. Peter, my sme o tomto ihrisku sa rozprávali, že to by malo byť jedno dobre trhové miesto, lebo keď tu rozloží trhy, ak teraz rozloží stanok, ktorý parkoviska je zabraté. Neviem prečo, vždy sme sa to rozprávali, že budú tam tí trhovníci chodiť dolu. Pravdou je, že od toho projektu sme upustili, pretože to VOčko, čo sme vypísali na dodávku, asi, keď si dobre spomínam, 5 drevených stánkov a nejakých 5 s kovovou konštrukciou, nevedeli sme sa vmestiť do tej ceny. Ale jednoducho. Ale oni sami len prídu, ak ten projekt prišiel. Nech si rozloží nie na parkovisko, bo tam zabralo ozaj 5-6 parkovacích miest. Nech ide tam dolu. Ľudia tam pôjdu tie kvety kúpiť. Tretli sme sa s odporom jednoducho, že nie, dozadu nepôjdu, lebo ja viem, že my si stanovujeme podmienky a pravidlá, ale že vzadu, že tam ľudia nebudú. Mne to tiež príde, že je to najideálnejšie miesto. Nezabera parkovisko. Ak sa zhodneme na tom, že tam by bolo, mám pocit, že to sa volá asi normálne trhové miesto, áno, tak vieme to posunúť. Už sme to ich sklad o tom debatovali, ale vždycky. Zatiaľ to skončilo pri tom, že áno, dáme, no však pravidelne sa to už vypratáva, snažíme sa, ale naozaj je to strediskom možno nejakého večerného stretávania sa mladých. Lebo tam je, pokiaľ by som mohol, tam parkovisko, neviem, aké podloží urobené, či by tam toto udržalo, či by to behom roka nebolo rozlomené všetko polomané. Podlože pod tým asfaltom, dneska to už ležia 2 tony. Netrúfam povedať. Zistíme, ja si to zapíšem, že možnosť presunú trhového miesta. Už sme to jednali o tom x krát. Čiže toľko k parkovacej politike. Ešte teda, ak by sme si dali nejaký predbežný termín, tak skúsime do konca mája, aby sme potom naše počty, naše výsledky posunuli ďalej na komisie. Aby sme sa od niečoho odvíjali, akože budeme mať teda OK spočítané tie parkovacie plochy, tie odstavné plochy, možno, že už aj ulice, aj s návrhom. Také návrhy. Tak. Čiže môžem ukončiť diskusiu, čo sa týka bodu číslo 12, parkovacej politike.